Čau, tě jsem Quixo a vítám vás u dnešního videa, dnešního streamu, kámo, já prostě už keď robím toto svoje, no, my jsme ještě ani reálně, ani raz, kámo, se mi to trošku seklo, už hej. Začíná. Jo, my jsme reálně ještě ani raz nemali normálně nějaké intro tuto do streamu, vždycky prostě na to nějako pošahám, se mi to popletě s videovým, jakým ty kokosom nacvičené, mám nacvičené brutálně, alebo to úplně pokazím. Nevadí, dobré, každopádne všetkých vás tu vítam, jo, dneska tu máme stream, budeme na SGčkách, potom pôjdeme možno na Starland, ktorý je opäť otvorený a má tam novú minihru, ktorú by som chcel určite vyskúšať, pretože jo, ešte na skôr som ju nehral, už som nebol dneska na Starlande, ale na skôr som nešiel hrať túto minihru, lebože chcem ju prvýkrát vyskúšať na streame, takže jo, určite sa na to teším a jo, si so mnou v party už? Jo, si, dobre, začneme tradične, tuto na mikrobattloch predpokladám, to bude asi najlepšie. Vojto, čau, vítaj na streame, CSka nepojdeme, to by mi ani počítač neutiahol reálne. Kak si tu nadá, tak fúha, no tak to není úplne dobré, ale tak je to na tebe, neviem, možno máš veľa dát. Každopádne, jo, Ninja Lišiak, čau, vítaj, Buchel, vítaj, fajne, kluk, ahoj, jo, nechcem si byť youtuber na začínajúcom serveri, díky za super stream, šéfe, jo, nice, jo, počkaj, dúfam, že ma počujete, ak ani ako minulo, a že sa vám neseká nič, všetko je v pohode, dúfam, je skiller, čau. Asi chceš party, predpokladám. Jo, a ohľadom toho oného youtubera, sakra. Založ si ticket na mojom Discorde, a tam sa nejako možno dohodneme, uvidíme. Pokiaľ bude všetko v pohode, taktiež aj má ona nejakých hráčov, tak sa môžeme dohodnúť, inak úplne nie, tak to už tu budem hovoriť na rovinu, nech nestrácame vzájomne čas. Fajne kľúk, no dobro, už si to vymazal, nevadí. Jo, ale v pohode. Dobre, jo, ja som vám dal tým asi, veľa akej si. Jaja, jo, zelený, okej, dobre, tak budeme proti sebe, ale to absolútne nevadí. Quixo, neslyším te. Na streame, alebo na Discorde? Ja som mutnutý, počkaj. Mortix.cz, čau, vítaj na streame, prosím ťa, povedz mi, ak ma je počuť. Keď ma je počuť, tak je všetko v pohode, a keď ma není počulo, tak je to zdofakané. Ja nemôžem, ja nechcem, aby sa stalo to, čo naposledy, ja si idem hneď teraz oné, ešte pustiť oné a skúsiť, či naozaj ma je počuť, alebo nie. Ja sa môžeme dohodnúť iné. Jo, dobre, je ma počuť, dobre, je ma počuť, tak potom čo je? A Valak, veď nie som mutnutý a aj mi ukazuje, že rozprávam, jo, aha, on tu nie je, on je v mojej rúmke. Tak počkaj, múvneme ho späť, teraz viem, že to máte zaseknuté a nič nevidíte. Ešte chvíľku tu pravdepoviem, počkaj, mám jeden problém. Už ťa slyším, už ťa slyším. Jo, slyším ťa, jo, super, díky, ešte si nastavíme ono, nech nemáme ono toľko to veľa FPS, pretože potom sa nám bude sekať celý stream. Takže jo, teraz keď to máme na 60... Quixo, ty si totálne... Quixo, slyšíš mne nebo mi neslyšíš? Počujem ťa, jasne, ešte počujem. Kámo, ty si totálne zalagovaný, hej. Jak to myslíš? Se s tým Discordem. No, neviem, proste před chvíli som ťa vôbec neslyšel, mluvil si na streamu, ale neslyšel som ťa tady vôbec. Hej, jako nevím, co s tím je, hej. Ale na streame tě normálně slyším, tady jsi zalogovaný. A teraz ma počuješ, nie? Teraz už jo, teraz už jo. Jo, tak to je v pohode, tak to je v pohode, to potom nemusím riešiť, keď teraz už je to OK. A jo, je to trošku pohožiši, to je, ja som sa ťa zlakol, huh. Dobre, Valek, ty žiješ ešte, vy ste na ESG, jo, sme na ESGčkách a hráme aktuálne mikrobattly. Kľudne napíš svoj nick a ja ťa invitnem do hry veľmi rád, pretože jo, mám tu plusko, takže môžeme mať 8 ľudí v party, čo je celkom dosť, takže jo, to myslím, že je mega. Taktiež jedna informácia, ktorú by som vám chcel zdeliť. Viete, ak som vravil minule, aj som si spravil ten stream už asi aj pred mesiacom, že budem mať vlastný server Minecraftový alebo také niečo. Tak, jo, je to tak, v pondelok otvárame môj vlastný Minecraft server, bude to kámo mega. Máme tam prepravené, máme pre vás pripravené rôzne akcie, rôzne veci, aj ohľadom akože nejako získavania VIPček a podobne. Všetko vám ešte podrobnejšie prerozprávam, ale jo. Plus move, nie, sorry, teraz move nebude. Á, tam je zelený, jojojo. Či červený, ja už som blbý. Červený, tam je červený. Jo, dobre, tak to bolo easy, GG. To bolo fakt rýchle. Počkaj, ešte si... Chudák, on to lefnul, co asi nasadal. Úplne nie, tak. Nice. Mikrobattly, kľudne na... Čka, viem, že... Je mňa slyšet na streame, teď neviem. Je ťa počuť, alebo teda malo by ťa byť počuť na streame. Kámo, mňa si tak saká počítačka ďalta, budem reálne. Ja si chcem pozerať ona na druhom monitora svoj stream, aby som sa mohol zaistiť, že... Jo, je mňa tam slyšet, je mňa tam slyšet.
Dobre, tak to Vypadá je to, že nice. všechno jedem. To je cool, nice and steady. Počkej plus, počkej, tak potom, tak potom uvidíme potom, OK. A počkej plus, či mám čakať? Valacha je počuť, Kdo OK, má nice. Počkej, tu je trošku Jo, malá dík, náska, Kelly. každopádne... Dostal Haló, jsem dobrý deň. to. Jo. Jo, Good job. Tobas, čau, ideš s nami Jo, hrať? Tabasco. Čau, čau. What's up? Ideš Čo? hrať, alebo máš zákaz? Môžem, môžem. Jo, nice. Tak, kde hráte? SG. OK, tak idem, čakaj. Kámo, to koľko tam máš tých efekt, preboha, to prosím, bera nahoru, budem skúšať. A dobre, podarilo sa. Ale máš tam. Môžeš. Môžeš dať party. Prosím, pripoj sa skôr ako Danuf. No tak, škoda. Počkej, Danufa, vieš čo, počkej, spravíme to tak, nech nás to dáva do týmu. Killera aj Danufa kikneme, teraz pošleme party Danufovi a ešte raz Killerovi. Dobrý. Danov, ten to je ten, který ten týpek, který předtím s náma jaký hrál, že jo? Jo, dobré. Nám nikdo nejde do týmu, hej. Žlutí, kde je s náma? No, nemôže ísť ani viacej, každopádne, jo, počkaj, to bude, ja vám dám no? všetkým warp. Jo, ty to aha, sú tak mikrobety, ne? To som dal akurát, keď sa skončil. Celo nevadí. Ahoj, som späť. Čau, čau, Sebastian, dome, vítaj na streame. Vítaj späť, dúfam, že sa užiješ. Yes, dneska tu máme one. Kopec dobrých vecí, kopec dobrá nálada, všetko. To ideme otvárať, no akože nie dneska, ale jo, už sa blíži otvorenie serveru, dneska to oznamujem prvýkrát, takže jo. Máme naplánovanú takú akciu. V pondelok bude akože nejaké slávnostné otvorenie, to nazvíme, hej. Drány, čo čo. Yes. A jo, budeme hrať, a budete hrať, môcť hrať všetci s admin týmom, väčšina admin týmu tam bude v pondelok na tej akcii. Udelej tak... reklamu, Kriksa, udelej reklamu. Jo. Počkej, aha, pondelok ide, ups. Oh, dobre, to bolo tesné. A dobre, už sa zahľakol, že mi niekto vyžral. Ešte spravíme reklamu, presne. Zdrháte. Kam zdrháš, týpek, spadni do toho vojdu, dělej. Ne, ja som ale spadnul sám. Kamo, fajti, ne? Nechaj mi ho, halo, nech mi ho, týpek, proč mi ho ne... To je hajzom. A kde ste? To je hajzom. Spárate? Dobre, fúho, to bolo desné. Hajdeli sa. Jo, žltý je so mnou, okej, okay, nice. Tam je zelený, fú, áno, tak bolo to bude zbytečný. Akcia. Killer, pojdeme tuto, jeden to oči nebylo musíme dobrý. Obklúčiť, chudáka. Áááá, vravil som vám, že poďte mi hľadnú ďalej, ale čo mám s vami robiť, nevadí. O, Leo, tak toto nie je úplne dobré. Ja pořád nevím, jak se píše do chat o, a akože na SGčkách, alebo na mém Discorde. Ak myslíš na SGčkách, tak musíš dať výkričník a potom tú správu. A ak na mém Discorde, tak musíš dať akože tú zelenú fajku, čo tam je. Akože vidíš iba rules a tam musíš dať, vieš, tú zelenú fajku a vidíš všetko. Potom všetko je OK. To je, aby proste boti sa tam nenapájali, pretože keď tam sa napájajú boti, no tak potom spamujú a to je not good. Akože, jo. Vedia aj cez toto tých botí prejsť, ale nie je také jednoduché potom už. Už len takí zloskúsenejší ľudia, čo to vedia, ale väčšinou skôr tí jednoduchí, bežní úplne nie. Jo, na SG. Jo, no tak dáš iba výkričník a potom tú správu, že CS, chápeš, a je to easy. Píšeš do toho verejného chatu. A do party zavináč. Píšeš tým zavináčem, no. Jo, presne tak. Takže jo, to bola túto krátka lesson, výuka, ty kokos, s Quixom. How to, ježi, dobro, slal by som, how to, SG. Dobre, taktiež, ne, svoj haircut, nakoniec to video nebudem robiť, spravil som hento video, ktoré je určite, ho odporúčam, je dosť dobré, akože má aj celkom úspech, takže za to som veľmi rád. A budem robiť aj ďalšie tieto videá. Tiež by som chcel ešte spraviť, ak stíham potom nejaké, môžete písať nejaké nápady, ak máte nejaké to otváracie video na ten môj server Minecraftový, že čo by som mohol spraviť. Mne to neporlo? Čo? Jo, neportlo. Jo, party warp. Dobre, už si tu, už si tu. Nes. Koľko z toho vás tu zrazu portlo veľa, no. Dáme tým, dobre, no tak to sme rýchlo vyplnili tým. Jo. Takže jo, ono webku už normálne bez všetkých tých hlúpostí na hlave, z čoho ma všetko bolí, už to nejdem robiť, keď budeme mať 20 lajkov, zapíname webku, takže odporúčam aj like, easy enough. Dobre,
Potom si asi s váma zahraju. OK, nice. Veď ty nesten Danu? Jo, Danu v to lívo, tak to tomu píkneme. OK, hore nejdem, skúsim natiažiť aspoň trošku tohto tuto dreva, lebo to mi príde ako dobrá taktika. A z toba si ty s nami, jo, si v tým menu, tak to je mega. Ja som. Mňa to neportlo. Fúha, neviem, prečo to neportlo Drany. Lebo neviem, v chate mám pocit, že aj ukázalo, že si sa joinol. Jo, aha, Drany left the game, no. Mňa to portlo až po warpe. Jo. Hej. Tak neviem, jeho to portlo a potom mu povie, okay. Neviem, ako neviem, level hru neviem. Ja teda, dnešne nie to basko, poď to basko, dem. Reálne? Ja som tady taký kamo, ja umřu. Ja brzo umřu, ne, ja mám jeden život, nejdo hit. Ja som reálne, že na hit pomaly. Fú, áno, poď. Ja taký som doma. Ježiši, oni sú všade, pomoc, zachráňte mi život, červený, kto ešte žije, kde si kto? Ja už nežiju. Ja ešte od vás budem potrebovať, nie, Dream, nie, nechod tam, prosím, Dream, ostať nažive a Killer, jo, Killer už tiež nežije. Fúha, tak to není vôbec nič dobré, to není vôbec nič dobrého a ešte nikoho, ešte netrafím ani, fúha. Dobre, ja som totálne mŕtvý, bráško. Nevadí, ani náš move, nie move, teraz nebudem dávať move, ono je iba taký skôr, no hej, VIPčka, si tu necháme, ak nebudú nejak veľa rozprávať, ale to bol si, to bol sme podiel, takže to je v pohode. Podiel to je niečo iné. Ježe, ešte niekto? Nežije nikto, dobro, môžeme na novú hru. Čo by ste potom chceli? Čo zahráme potom s vami ďalej? Lebo to by som tiež hrať vedel. Nejaké bedy môžeme možno, čo ja viem. No, veď teraz hráme mikrobedly, či čo si povedal. Ale bedy, akože bedursy. Jo, dobro, tak iba som hluchý. Dobre, môže byť, počkaj, ja som sprostý, vieš čo, ja to leavujem a idem do novej hry, pretože zase som zabudol warp do tých ľudí a fakt nechcem znovu túto one. O to ochudobiť, tak dáme, jo vlastne už to všetkých napilo. Takže nice, mali by sme tu už byť všetci, čo dúfam, že aj sme. Sme? A jo. Stream, beží všetko v pohode. Grafika, zvuk. Kvalita. Yes. Lebo ak nie, no tak jo, to treba tiež dať vedieť, lebo to nemôžeme dopustiť, aby to bolo takéto pošahané. Jo, dobre, ideme. Všetci sme v inom týme. My sme všetci v inom týme. Nevadí. V jakým sme týme? Ja nejsem z Quicksamu? Okej. Ja, ty si modrý, ja som zelený. Ja som modrý. Quicks je v červených a Matej, teda Killer je v žltých. Wow, nice. Okay. Je to, že tady ničili ten au, co mě hituješ, kámo, hej. Proč bys to dělal? Proč mi nejdou zjít ty snowbally? Reálně, proč mi nejdou zjít ty snowbally? Snowbally? Asi to máš, ale to nevím. Tak kvíčo, ne, no. Ty jsi po mně strýlal. Jak jací jsme? Každý jiný. Ježiši. Fuh, dobro, tak to jsem možná i mohl prežít, ale... Jo, move, jeho kena, fuha, Práve som o tom hovoril, ale ty si špeciálny host, teba múvneme, okej. Môžu byť, ježiši, ja na celú rúmku múvnem, dobre. Vieš čo aj teda Drany, keď už tak robíme. Máš šťastie. Dobre, čau, vítajte všetci noví. Týpej, proč bys to dělal? Dík, že si mi odhodil k nejakým červeným. Nechaj ma, haló. Pásu. Jako sem ti nechmiem. Môžem, počkaj, ešte niekto z vás živí, asi nie. Nie. Drany žije. Cena, ale ja idem spraviť mu nejakým nejakou pasu. Ja, no tak to ťa kýkneme z party asi, lebo nechceme úplne čakať. Dobre, tak daj novú hru. Veď strašný. Alebo ja neviem. Veď to je... Dobre, tak počkaj. Poďže nech ma zabije. Jo, čau, Retrochip, vítaj na streame, dúfam, že sa užiješ. Ja som ho zabil. Počkaj, tak je za... No, tak... Dobre, môžete daj novú hru. Ejo, aha, ty si dobro, ja som myslel, že ty si tento ale nevadí. Dobre, ideme ďalej, jo, ja som to zacancelol. Jo, ty chceš iba odpočúvať alebo nejako, aj niečo tak, chápeš? Chcel by si YouTube, ježiši, YouTubera, kam... Jo, čau, vítaj. Jo, YouTubera, vytvor si ticket. Na mojom Discorde, tam sa môžeme dohodnúť. Ak tam budú aj nejakí hráči a server bude v pohode, no tak sa vieme dohodnúť inak skôr nie. Takže jo. Asi tak. A yes. Dobre, čau, vítaj. Čo ťa k nám prináša? Privádza by bolo lepšie povedané asi.
Dobre, to bola krásna odpoveď, nevadí. Jo, dobre, sme, väčšina z nás je spolu. Chceš potom party? Yeah. Quixo? Jo. Spravím si reklamu. Čo, kdo? Dobre, niekto to líbol, nevadí. No. Jej, Danenky, kámo, ne. Prosím, nechcem počúvať ono teraz aj na stále. Zelené, jdi dolů do toho vojdu. Ne, ja som si odevřel inventář. Kámo, ten týpek, pomožte mi s tým týpkem, halo. Dík, dík to bosko. Ja idem ono, potom na zelených pôjdem asi. Poďte, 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 poď pomoc, help, poď. Jej, Danenky, fuhar. Jdem, jdem na ne, hej. Ja mám dva životy, takže to nemá smysl. Ja nemám žiadny bloky ani hlavne. Môžeš naťažiť. Dobre, ja idem. Poďme, poďme. Bomby. Vydeť na ne, halo. Ne. Poď na nej, halo. Ja mám jeden život, halo. Halo, ja mám jeden život, hoši. Ne, ideme, ne, ne, hoši. Ideme. Tak poď, ja ho vypnu. Hurá, dobré, konečne som ho dobre. Vypnul. No dobre, to je teammate a tu ide ďalší zelený, no poď. Pum. Ja som s tým dreným tady a s toba stejne. Pekne, pekne. Počkaj, ho modrý, to si ja nevšimol, že si proti... Kámo... Ja mám jenom pár životů. Dobre, dobre. Vyčinal som ti ho. Okej, okay, nice, dobre, toto bola rýchla hra, dal by som možno už aj niečo iné. Ale vieš, dáme ešte jednu hru tohto. Ešte jedny mikrobetly. Jo, dobre, dáme ešte jednu hru tohto. Ešte jedny mikrobetly. Dáš party war? Ja si jenom... Ja, jo, jasné. Party war. Je to tam. Aj, oh nice. Dobre. Chcem, akú zvolíme taktiku, nazvime to. Vyhrát. Jo, dobre, good. Takže... Nie, nie je to zle, podľa mňa, tá taktika. Jo, akože celkom v pohode, actually, ale no. Nie je to nejako priame, ale fungovať by to mohlo. Fungovať by to mohlo, hej. Tak ako vždycky, takže... Že je to taká zložitá taktika, no, že... Trvá to dlho vysvetliť, hej, ale dá sa to pochopiť, s väčším IQ sa to dá pochopiť. Jo, ale nie je to taká každodenná vec, ktorú by chápal úplne každý. Hej, však jasno. Ja, by the way, nemáš slyšieť na streamu, nebo no? No, tak keď ťa je počuť na Discorde, malo by ťa byť počuť na streame, takže asi hej. Ja, ok. Dúfam. Dobre, dobre, za 5 sekúnd, jo? Jo, ideme, bomby. Poď, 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 a potom dáme Eggversy asi, že, pravdepodobne. Asi B disku. Hej, mi to kýklo z týmu? Abo. WTF? To je ale? Nemá nic. Ale v hre si, hej, jo, asi zelený. No to sa ti hodí skinu, to je krásna. Jo. Ja, počkaj, musíme ešte niečo spraviť rýchlo predtým. Dobre, Klasika. Tak si tú hru vyhrajte, no. Kámo, mne... Tie bloky čo zničím, oni sa proste vracajú stále späť, nechápem. Kámo. Trany. Hello. Ja hraj. Retrochip, aký vlastníš server? Jo, no tak, prosím, nepíš sem IP. Keď tak si to napíš nejako, hej, na ne, treba raz na nejaký Discord sa dohodnite a tak, tam sa môžete sa nejako dohodnúť, ale jo, IP sú zakázané. V čete. Dobre, to bolo rýchle. A ideme na zelený, fuha. Nič nevidím, skočil som do prázdna a nejako mi to vyšlo. A jo, kámo, ne, to sa mi nepáči. Čo to má znamenať? Myslím si, že... Jo, ja som to vedel. Ja som to vedel, že vy sa budete ono pod zemou schovávať. Ako máte zvykom. Kámo, ja vravím, ty proste ideš a chceš sa pokúsiť splniť to, čo si mal na Discorde. No, ten môj teammate mi tam zabarikároval s tú stenou. Žijú nebo nežijú? Nežijú, že? Škoda mi. Ale to je dobrý plán, to je actually dobrý plán. Nice. Dobre, najprv vypneme modrých, alebo teda pokúsime sa. Je ten zelený nejaký trapnej. On sa niekde schováva. No, hej, ve to sty. A ja viem, na to vadí? Jakoby, hele, ja to úplne nejsem. Haló. No počkaj, to som ja versus ty a versus dvaja červený, aha. A červený jo, sú tiež červený... schovávači. Počkaj, dvaja červený. Sú proste zakopaní. Oni tam nič majú tam nejaké pistany. Majú tam, obidva majú workera.
Majú pistoly nejaké. Áno, tak to som zveravý, čo z toho bude. Nice. Dami sem, vítaj na streame. Čau, čau, dúfam, že si užiješ. Vidíš tam červený, za tebou červený. Ja tu mám dôležitejší biznis teraz, kámo. Čo si ak... Kámo, ja by som si ťa... Ja by som sa mal nechať chytiť. To by bolo viac big brain. Kámo, toto som nespravil reálne. Červený. Sakra. Sakra. Takovej... Ne, sam. Dobre, ja som sa mala radšej nechať chytiť, to by bolo krajšie na streame asi. Ale to nevadí. Skrr, čau čau Niko, vítaj na streame, kamo oni reálne ma opúčujú, to čo je za taktiky. Aj cirkta ti ide jeden. Jo, a musím sa mi nechať chytiť do pasti, jo. Jo, to by som mohol. Dobre, nevadí, ideme na to hrať, ideme. Jo, počkaj, ale vlastne končíme s tým. To aj to bolo rýchle. Fúha, hm, zaujímavé, jo. Čak, mužu party, počierkovník Carlito, jasné. Carlito, takto, či ja už neviem. Jo, ok, správne. Dáme Bad Wars alebo Egg Wars, teda čo by ste chceli? Bad Wars. Bad Wars, ok. A ja mám skôr radšej Bad Wars. Počkaj, ten nech sa napojí do party chvíľku, mu ešte dáme. Tam môžeme hrať 4 hlavne. Bad Wars. Jo, dobre, napojil sa. Môžeme ísť, kámo, hej. Dobre, a ideme do Bad Wars. Dobre, videl si... Ja tým klikso. Videl si sa už ve videu u Buby? Nie, nevidel, ale jeden sa pekne písal, sa tváril, že je Buba. Ale samozrejme som tomu neveril a podľa mňa aj tak to nie je stále pravda, jo, tým. Fúha, dobre, ja idem kam? K zeleným. Zelený. Kámo, prosím, Mrdy Svatek, prosím, pošli mi to do PNK, ak to je real, lebo to ma fakt zaujíma. Jo. Počkej, ne, my sme každej v jiném týmu? No, ne, my sme štyria spolu. My sme štyria. Spolu? Jo. No my sme štyria. Jo, tak. Vixel, Killer, ja a Polska. Jaha. Ja, okej. Máš pekné tričko, akože môj skin prenadherný, alebo ak to myslíš. Díky, anyways. Jo, zaujímavé. Sleduje cez webku. Tam ťa sleduje cez webku. A veď webku nemáme. Webka bude až ono. Čakaj, tak. Jo, aha, no tak to je smutné. Test chip ťa sleduje, vieš. Fajne. Skontroluješ, jo, počkaj, jo, je to pro členy to video. Jo, aha, fuá, no tak to neviem, no. On mi chce trapnúť. Tak ne? Môžeš screenshotnúť to, kde som napríklad, chápeš? To by to určite by si mohol, to sa nikto... To je trapka vieba. Takže jo. On mi chce chytiť. Kam ťa, tu ideš trapovať, ja sa bojím, reálne, toto není good idea. A inak Quick sa skontroluješ ten môj server, už to riešime dlho. Jo, riešime, ale jo. Skontroluješ, okej, kľudne napíš, nejak sa dohodneme, yes. V podstate, aj keď nie, dneska ešte musím to spraviť. Kámo. Čo to? Dobre, bude to takých 10 minút. Tento týždeň by to čisto teoreticky mohlo byť, uvidíme. Vieš čo, ja sa nejdem pozerať, ja som videl len ten tvoj oný, nejdem sa pozerať, kde je v akom týme, proste idem vyvrášnúť jeden tým. To bude najlepšie asi, predpokladám, lebo nechcem ono tu byť zasadnutý na niekoho, ako to môžeme nazvať. O, počkaj, oni dva zvarú. Nie ti nedoslať. Kamo, kdo ma v kuse hituje niekam, do faka, nechajte ma. Neviem, niekto ti nedoslať, bacha. No, a to kto je? Smol ty? Neviem. Ne. Možná. Ja jdu na střed. Aj, škoda, mohol som vypluť, víš, to nechápem proste ľudí, čo proste prídu a ja neviem, proste... Môžu tímovať s tým, aby vypli to druhého, ale namiesto toho radšej ona je vypnú. Ako teraz to chápem, ale proste nechápem, keď všeobecne, akože bežný randomác, chápeš. Teraz je to trochu iné. Ja počkaj, som zabudol ešte tiež na niečo. Ale no. Veľmi dôležitá vec. Veľmi dôležitá vec, ale non-stop na to zabúdam. To je skôr také preverenie, či už mám mute, chápeš. Už ho reálne. Lol, ty máš plusko. Čo? Poďte na blue, hoši. Ja som si kúpil plusko, aby som mohol mať ono viacero ľudí. Tak nejdem na blue. Kolik to dáva? Plus 5, takže teraz to mám na 8.
Čo je, myslím, aha, celkom nice. Postel, to nevadí. Máš to navždy, to jasný, jasný, jasný. To kupovať, takže to je nice s tým. Jeden prošli, jeden iron. Máš jeden iron. Guys? Dobre, už je tady. Kde si? Oh, we are gonna need a lot of help. Pomoc. Ušamnej sú. Guys, ne, je to Jogan, aj žltý je celý vylútený. Ej, ten Jogan, to je bacha. Jo, vidím ho. On si myslí. Já bych měla termu prostě za toho. Já sice tak nemám věci, ale on si prostě myslí, že nějaké. Ještě večer zvonej. Kámo, tu je tolko lidí, co k nám jde. Nechajte nás, my jsme věru milovní lidé. Vlastně máš prostě ty nějaké věci. Bloky aspoň, jo, prosím, já bloky. Nevadí. Je tady, hoši. No, je tu veľa lidí. Musíme, no jo. Ne, já ho nedám, hoši, já ho nedám. Já ho sám nedám, to basko. Dobré, jedno to mi. Hej, ty modrý jsou ze streamu, ne? Modrý jde na střed, halo. Ne. Drány je zo streamu. A já iný nemůže jít zadem, ne? On se snaží chytat. Nemůže jít zadem, že ne? Dobré, tento je mrtvý, tento už nemá šancu. Hej, druhý je mrtvý. Dobré, nice. Bobo jde, pěkně. No ty proč on nás chválíš, ty si ono, ty sproti nám. Nás jdeš, ty nás zrašuješ. My ťa necháme. Nenecháme ťa zničiť nás, ale necháme ťa krásne ísť k nám. Musíš to akože ďalší ide. Ide? Ja neviem, ja to veľmi nepozerám, hej. Takže ja som sa zlákol, ale nejde. Na to basko, ktorý máš jeden náhob. Aha, dobre, tak to nice. That's cool, actually. Dobre, všetci nič nového, nevadí. Kámo, ty čo tu? Len tak, bez veci. Ne. Ja mám ona, som na to basko, na. Namakaný, hej. Ne. Počkaj, modrý ešte. Žltý zase ide. Žltý ide. Žltý, jak ja jdu k bedne, ty vole. Ja idem teda na žltý, no. Žltý. Je hore. Ja mám nejlepší tým na svete. To čo robia ty žltý, preboha? To si myslíš, žltý? Ne, on mi vypne. Dobrý. Kámo, ale reálne, oni čo robia? Neviem, ale ja viem, že hlídam po toho, pretože jem ešte. Aaaa, som mŕtvý, aj rúkám ďalší. Jo, keď pomôž nám, pekne ich vypni, kámo, ty si na ľudia. Dobre, tak ideš bomby, reálne. Má, nejlepší meď. Možno, ja mu neviem. Jo, to niekto mi hodil irony, dík moc. Ja som ti asi hodil. No teda, ne, že som ti ja hodil, ale akože som ti je tam nechal. Jo, tak, díky. Tri tam. Ja som tam nechal, mám pocit, že... No, tak ti hodil. Ja som ich zobral a hodil som ich Pixovi. Nice. Ja som je dával to Baskovi, ale on je nechtiel nám. Ja mám najlepší tým na svete. No veď vidím, ako dominujete nás úplne. Veď ste asi nechajú, alebo proste ty si taká dobrá duša ako ja, že ich nechceš. Nepotrebuješ, takže jo, môže byť. Prosím to Basko, jo, ty nemáš veci dobrý. On mi to zamýkl. Inak červený pomáha vám, hej. Zabol som vám ono toho, čo išiel po vás. Je tady týpek, vidím ho, je tady týpek, haló, hoši. A ďalší vám ničí postel, tak ja ono zabijem jeho a zničujem ja na miesto jeho. Len ak sa niekto pýtal, počkaj, tu je ďalších ľudí, kopec. U vás nikto není? Teď ja som ho zabil, teďkon. Aha, kto to bol? Jajam, teď nejakej jehknom, čo ty myslel. Jo, ten je nejaký špatný, ja ho nemám rád. On neměl ani životy totiž, takže to chudák. Jo, ale Malach, to je on, to čo sa s tebou rozpráva, to je on, to je jeho kana. Hej, to sa nevidel, to je jedno. Kámo, pomoc, ja som žlutej, onem, žlutej, žlutej. Ja som v bejske červených a úplne Oši. Na tu ničí jeden. Jo, vidím. Pomoc, tak nic. Pojď to basko na něj, na něj, já na něj z vrchu, ze zadu, hop. Kde seš? Hej, jak som mohol zabejť? Jak som zabil přes deť, hej. Ja som zdraj, lebo ťa zabije tento žlutý, ktorý zabijal mňa. No tak, zabil ťa tento žlutý, ktorý nevadí. Teď už je mŕtvej ten tupej. Ale ja nechápu, jak to basko mohol zabiť toho typka přes deť. Ja som vyskočil a jemu bolo vidno hlava, vieš. Ja, ono poď. Ale ja som ho hitnul ako postrímik, nevíš? Áno, počkaj. Ja už dujem. Jo, aha, si chcel trapnúť, ale keď nie je rámeno, tak ideš preč. Elektrom. Ja keď, ty musíš hrať oné za altky proste, lebo ja keď vidím tvoj nikto, tak už hrať oné s mestriem. Buď to no. Jo, dobre, tak díky, že si prišiel, aký už to asi nie si, čau. Jo, nie, to nevadí. Ale bola sranda. Jo, počkaj, kde? Ja si sa neviem ani, kto to byl, ale to nevadí.
Čo? Kámo, já mám furt takovou debilní výzbroj, já prostě nemám nic. Ale aspoň nám to tady bráním, že? Tak proč to dropuje ještě, jo? Rony, to si mohl koupit. Dopřeť trošku. Jako, tady furt žerou, víš. To basko umírá, furt to žere, víš. Zabijem Radima drtičku, kámo. Já zabijem Radima drtičku, takže ticho. Ok, tak ho zabij. Fuha. To je nice, actually. Dobra, já no, mě tady prostě neporadí. Hej, mám si koupit, já si koupím meč lepší. Hej, já si koupím lepší meč. Na, pojď sem, killere. Aha, jinak, super. Jo. Nemám postel. Jak se tam dostal ten hajzl? Killerem, pojď mi pomoct s ním. Hajzle, jeden postiženej. Smiky. Jo. Hej, ale mě by, reálně mě by zajímalo, jak se tam, přeze mě se tam dostat nemohl. Hej, já jsem tady stál. A nikdo okolo mě neprošel, tak řekněte mi, jak se tam dostal. Já jdem na nějaký. Dá se tady koupit Enderperla? Enderperla, to jsem stojil jsem goldou. Jo, goldou. Tak přes Enderperlu jsem dostal, já jsem ho tady neviděl. Ejo, tak to je trošku drahé, ale nevadí. Ale nech, hej, good. Já fakt nechápu, really, jak jsem ho nemohl vidět na této místě. Killere, řekni mi, jak jsi to mohl vidět na tohle místě. To ty jdu na nás. Ne. Zdrhám. Jonas žlutý. Jo, vidím, spoprý dva. Dva, jeden maluk. Vidím. Je to jeden maluk. Pozor. Jo, vidím, killer je tady, killer. Je to další, je dole, tu. Jo, dobré, pojďte na ně, hop. To vypnem, au. Umři, typek, yes, je mrtvý. Killere, musíme ho dát. Ten druhý je nahoře na bedě, jde na něj, pojď. Já jsem mrtvý. Ne, já to mám laglý. To je dobrý, to je pohoda. Quicksock, kde jsi ty? Já jsem ono tuto, berem irony u modrých, co? Počkej. Kámo. Někdo musel poslat donate, lebo teraz mi hrá pesnička, kámo. Donatou. Kámo. Teraz mi hrá pesnička, donatou. Jo, tak se to dělá. Tak se to dělá. Shut up. Někdo daroval, někdo poslal 10 eur. Tento frajer, Slavik mám právě daroval 10 eur. Nevieš si představit, ako velmi cením. Jo, čau, kámo, Slavik, what the fuck? Daroval. Počkej, my jsme aj vyhrali, kámo. Slavik, jo, vyhrali, hej. To čo malo byť? Slavik, Dominik Slavik. Ano, ten poslal 10 eur, kámo. No. Tak aspoň víme, že nám fungují, ne? Donate, kámo, díky moc. Čo to malo byť? Ak to vysvetlíme, poď k nám hneď do voisu, kámo. Pripoj sa na Discord, ak tam už nie si a jo, ja ťa hneď budem. Nikto daj tým, nikto daj rýchlo tým, daj rýchlo tým. Kámo, Slavik, what the fuck. Tak jo, to... prekvapilo. Kámo, mega, díky moc, aspoň vidíme, že môže to funguje a jo, ne, no, jo, frajer, brutálny. Kámo, mega. Slavik testuje nie eurom, ale desiatimi. Jo. Kámo, brutálne. Party Barbie, ježiši, no pravda, to potom, no. Nájsť niečo sa, čo? Chce si to skôri s tým Warpom. Hej no, gámo, Slavik, ineď, poď k nám do voice, ja ťa tu chcem. Ja musím vysniť, čo je to zač. Ja proste nechápem. Ja som nechápem. Killer, ja viem, že potrebuješ Ironem. Bronzy, sorry. Táto, ja kúpim jenom niečo a ja teraz zastavím dvajíčko. Ne, nezastavím je to, nebo zastav to, to je jedno. Aspoň pro mě víc, jakože takto. Ne, to báš, ty můžeš mít, keď tak mi dones, já jdem bridžovat dál, já mám ono plus takou blokovou presně, já nevím, jak se mi to podarilo. Dobre, jdeme. Bomby, bum. Pojď nám, Slavik, ono je, čo chceš, ono je robiť hocičo, je to absolutně na tebe. Já nevím. Kámo, tu je toľko ľudí, já jdem ono, tuto, na typkou. Kde máme irony, hej? Smerom na stred, na tom medzistrede. Ne, proč tam sú ironiky, ja tejto kurve návidím. Jo, pro place. Poď sem. Jsi dal klač? Áno, ja proste úplne drtím, ja úplne... Jo, kámo, ja som ho vypol. Kámo, nechápeš, ty nechápeš proste, čo ja robím. Vypol drtičku? Ty drtíš drtičku? Radíme drtičku? Jej, no počkaj, dobre, tak ja zdrám, mám 8 ironov a jo, nemám nič. Ako, možno by sa mi čisto teoreticky podarilo niečo vypnúť, ale tých 8 ironov to sa neoplatí obetovať. Desi. Ja som na strede, ja na ňu mám modrý, ja neviem, akej sme farby. No, my sme modrý, my sme modrý. Dobre, tak poďte mi postaviť cestu naspäť, lebo ja som mi poslal na 4 bloky. Ja, dobre, idem, čakaj.
Naňu, naňu, já mám modrý. Kam hier, kam hier. Idem, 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 idem. Slavík, what's up? Slavíku. Ahoj. Čau, Slavík. Ty, co sledují stream. No. Děkujeme za stream. Či děkujeme za donate. Děkuji za donate. Jo, yes. Není vůbec zač. Okej. Okay. Jak se máš? A to jak tě napadlo? Prostě jsem začudoval, ale nechcel jsem se úplně pýtať, ona, že jo, že prečo zrazu tak, že kedy bude stream se pýtal a proč jsem to mal v pláně. Jo, já už jsem to měl v pláně tak 2 týdny zpátky, jenže já jsem furt nestíhal ten tvůj stream, no. Jo. Ne, škoda, že akorát to není tolko lidí, no. Teraz. Nie, ale tak to máme trošku blbé, no lebo aj včera, či nie včera, ale naposledy, keď sme mali stream, no tak sme to mali úplne pokazané, ty kokos, znám, ja neviem. Proste som mal vypnutý zvuk polovicu streama, potom to už nikto nebol, ja som to úplne pokazal. Ide na nás žltý, dva je žltý, ale ja nemám veci. Prosím, help. Ja mám veci, nemám ale bloky. Ja, počkaj, ja pozor. Môžem si dovoliť piť meč. Kde je, hej? Idú na dedin. Tam je, idú dvaja. Hneď za ním ide ďalší. Jo, okay. Ja kúpim Ender čestku jednu, poď hej. Poď kamaráde, poď sem, poď honem. Kukr dve, aby ťa nezadili. Tu sú irony, irony, berte, berte. Wow. Tu máš, zober si. Daj ich do Ender, tak. Jo, vieš čo, dobro, dáme do Ender čestky, aspoň toto niečo málo. No, Slaviga, čo teda? No, ja mám jedinou prozbu a to, jestli mi pošleš tvoj skin. Áno, akože, to si nemusel ani, ale, nič. To je v pohode, to neřeš, donate to bolo proste na podporu streamu a to, že proste ako, neviem, v tom, ako, vidím, že ako, se fakt snažíš a zasloužíš si to. Áno. Takže, tak. Taky si myslím. Jenom okay, proste, okay. Ja som potreboval to, no, jenom, jestli mi teda pošleš ten svůj skin. Jo, som to sa ti chcel zeptat tak osobne. Ale ono sa to dá inak aj cez jednu stránku, alebo no teda cez viacero stránok a proste to tam iba zadáš nick hráča, ktorý chceš a to ti ho nedá samo. Akože vieš, ukážu. Počkaj, teď schváňuje si. Jeho skin, aj všetky skiny, aké mal v minulosti, takže myslím, že to je celkom tiež opcia. Ale ja kľudne to pošlom. Ja to vlastne tiež odtiaľ stiahnem, že ja to nemám, takže. Díky, Irony. Jo, mám, ja proč mi to nenapadlo. Autobus, čo vítaj na streame. Dúfam, že si užiješ. Aktuálne akorát sme dostali ono túto donate 10 eur od Slavíka, ty kokos. Nechápame, čo sa deje. Máte náhoru jeden iron, ešte donesli by ste mi, prosím. Ja si kúpim nejlepší chestplate a budu nám hlídať baráček. Ja mám tiež nejlepší chestplate za one, hlídam stred. My sme na strede, no. Chcel jo, ja pretože... Ideme to, poďme na no, tak... Ideme ich vypúť, poď. Ender česka, stojí jeden gol, to je... Na, killer, počkaj, ja teraz drám, kámo. Dobre, vyplňu, super. Aj, čau, som zpátky, nice. Asi budu s tebou hrať, jestli... Jo, to bude skľudne, napíš svoj nick do chatu a ja killer, ťa pozvem. Ja ťa pozvem do party. Takže... Killer, na... Počkaj, ja ti idem poslovať Slavik ten skin hneď. Jo, autobus, aj dobré. A môžem sa spýtať, čo s ním ideš robiť? To uvidíš, to uvidíš. To je další překvap. Tak jsou, tady máš dva irony, vem si je. Okay, nice, jo, díky. Kámo, já nechápem prostě, jak vám mohli v týdě. Jako, já si myslím, že jde předívat skin a dá ti ho. Jo, budem muset ono. No dobré, to je jedno, nebudeme riešiť. Jde na nás červený, jde na nás červený hoď. Hred jde na nás. A ustřílí, vedle, kámo, týpek, vedle. Ne... Dobre, jde preč, nice. Autobus inak si offline, jo, aha, počkaj. Hele hoši, já se tady zastavím, jo, protože mám ke mně volal tak 50. Jo, okej, v pohodě, pohodě. A ty si už teda prestal jsem, jinak jsem za tím, jo? Dobre, jsem za baráčkem. No. No, jako zatím jo, no. Ale poslední dobou mám chuť znova začít. Nice. Jako možná nestreamovat, ale natáčet možná videa. A možná streamovat, ale jenom když na serveru něco dělám.
Jo, a to si myslel akože, aký server? Ten Survival, či jak to myslíš, alebo náš? Ale... No, právě na tom vašem já ještě nevím, jestli ho máte jako oficiálně spuštěný, jako jestli je funkční, jo, jestli je všim všude, nebo... Jo, my nebo... v pondělok ho oficiálně otváráme. Takže nice. Aha, okej, okay, no, tak... Tak třeba to, a co tam vůbec máte všechno? Aktuálně tam máme, počkej, pošlou typový party, který máte, jo, dobré, dost blbinik, ale nevadí. Máme tam aktuálně Kit PvP, Nog BFF, Bad Warsky, které ještě úplně nefungují, tie akože nebudou otvorené. A hej, no, tieto tři minihry, potom bychom chceli pirať Survival 1.17. A ako nevím, či to spravíme, ale chceli bychom. Akože, keď no tak ide... jestli to, jako jestli to uděláte, tak máte aspoň jistotu, že tam možná jsem budu jednou zemřel, že ne. Žijeme? Jo, žijeme, dobrý. Mám jistotu, že čo bude? Že tam budu tu 1.17 hrát, jako jestli tam budete mít ten survival. Nice, nice. Nevím, to ještě, aj keď kedy to má ona vlastně výjsť. Nevím, netuším ani. Myslím, že na nějaké pol roka. Jo, je to možné. Kam zmizol ten kámo, ten červený, on se úplně vyparil? Je tu Warbrust, alebo také něčo? Ano. Je to Vardas. Jo, no on ma chcela si vytrojiť, alebo niečo, netuším. Jo, Danux 8F, vidíš, no dobre, tak už môžeme počítať na budúce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nice, nice. Jo, tuto trošku nalútený typek, ja neviem, asi sa bojí, asi low, neviem. Party pošlel som s veľkým autobus, co ti posílal, pozeraj. Autobus. Ale ono ti to pošle, jo, to je killer, nice. Ono to, akože veľký autobus, ono to nerieši. Iba či sú správne. Tak si máme na strede N6, tuto. Jo. No hej, ja vlastne mám akurát u seba druhu, tak ja ju počkaj, sem nejako schovám tiež, trošku. Jo, tak to sem môže byť, asi sem dáme. Dobre, nice. Jo, tu sa pripojil pekne. Inak veľa, potom keby si chcel, tak v N6 máme nejaké goldy. Či budeme hádať do N6, tak potom si môžeš dačo kúpiť. Yes. Ja idem asi ráž niekam skúsiť. Jo, a potom, dobré, jakou minihru byste chceli? Dobrý, jsem zpátky, nezemřel jsem, že ne? Ne. Dobrý, a nezemřel jsem, že ne? Že máš nějaké goldy v čestce, tak si možná ten dočekupit. Mám 4 irony, mám 4 irony. A goldy máš v čestce, tak v Ender Česke, tak si možná ten dočekupit. Kde jsou, tady Ender Česka, jo, dobrý. Good job. Good job. Tak hodím vám tam 4 irony, koupím si... Nejlepší meč a dva goldy vám tam vrátím, jo? Jamo, to byl sprint. Přiložit, mám se něco donést. Dojít si na záchod. A to tak za tu chviličku. Ne, ten bus, já to tak strašně nenávidím. Kamu? Na koho jdete? Uhoď se, víš, to bychom mohli zkusit, jako nevím to hrát, ale je to sranda. Na červený. Je tady furt Slavík? A furt bus pamuju, ty. Ale... Je tady Slavík nebo není? Ne, jo, já mám půl srdíčka. To dáš, ještě, kamo. Dobrá, on ma zhodil ještě. Dobrá, nevadí, verím ti to vás. Umím Immune Walk. Nice, to je, že jdeš tak rovno, alebo jde o 45 stupňů natočený od těch bloků. Som, něco no. Ti dám, jo? Jo. Ale vydrž, já jsem si něco chtěl koupit. Vydrž speedku si chci koupit, víš? Já si koupím speedku na a dám ti 9 ironů a dám ti tohle na. Jo, tak daj mi ono nějaké, jo, to už mám, to můžeme dát do interchestky, tak. A jo, tady máš druhý level, na tady máš druhý level tohodle. Jo. Dobrý. Já jsem si akorát koupil ono ten středný meč, ale či ono středný pickaxe, to bude asi lepšie. Trošku ušetříme a víš, co koupím aj toto, lebo je to dobrá investice. Já na někoho jdu, dej se mnou, vydrž. Koupím si bloky a dám, jo? Ano, Quickson. Je, okej, okay. Můžeme klidně. Čekej na mě. Rovně já si koupím jenom takhle stack bloků. A koupím si Matildy, tady máš Matildu na, tady máš Matildu Matildu, ty vole. Aha, okay. Tady máš dvě Matildy, vem si je. Jo, díky. Já sice nevím, jak je... To jsem si mohl koupit lepší věc, když jdeme takto. Ale nevadí. Dobre, tu... Už bereš ty irony, proč jsi tam nenechal? No, som ich tam vyhodil. Neviem, nech som úplne si kúpať najlepšie veci. Na ďalšiu sprci kúpime dobré veci na Makane. Slavík, a chceš ísť s nami zahrať, či nehrávaš PvPčko vôbec?
No právě, že PvPčko vůbec ani neumím. Na žlutý? Ne, na koho jdem klik, co halo? Na red, že jo? Jo, tak už jsou len red, tak pojďme na red. Ale oni, kámo, to bude peklo. To bude peklo, ale zkus to můžeme. Já dávám zpítku. Nedloj, mám na 3 minuty, ok, jdem. Dobro, kámo, to musíme dát. Ty jsi teda vymaxovaný, hej? Jo, mám nejlepší meč a tohle. A jim mám krumpáč. A uvejs, ubral jsem si. Kudy tudy do Betléma. Dobré, jdeme. Dávám tam tě to Matildy, teraz z panikária začnu zdrhat a idem kopat. Pováž se mě zhodit, kámo. Kámo, ne. Já žijem. Ještě žijem, kámo. Ničím. Idem, kámo. Já jich možno vypnem reálně. To je obrovskou. Nebudeš knotek. Kámo, netuším, ako sme to spravili, ale vypli sme, vypli sme túto brutálnu. Je ešte jeden, ne? Kde je ten druhej? Teda ten poslední. Kámo. Kde je? Toba, to víš to, kde je ten poslední? Ne, neviem. Práve že. Se niekde bude schovávať asi. Taky si myslím, ja som to skúsil nahoru a tady takhle projdu. Do vstíniči tady skla, jarou. Tak ja to vezmu na druhej konec mapy. Niekto to spekulujeme, ale Jo, někdo, kdo spočuje, aby to mohl povědět. Počkej, já jdem zkusit moonwalk. No, počkej, nie, nevím, kde je ten týpek. Really nevím, kde je ten týpek. Kam jdeš, klik to? Proč to děláš? Počkej, jdem zkusit toto. Není tady nikde díra, že ne? Netuším. Já tam byť v pohodě. Dobre, nevím to, nevadí. Mám pocit, že je u nás, a nejsem si jistý, hoši. Je tam killer u nás, takže keby tam byl u nás, tak Matěj by zabil. Alebo by maximálne Matej ho zabil. Mi je smutné, že tak presvedčivo si povedal, že Matej by zabil. Tak lebo keď nemá veci, chápeš? Ja som, no to je jedno, proste, tak by ho zabil on, no vidíš. Ja už želeným, jo. Ja už želeným. Kde je ten Danes? Dúfam, že to není nejaký náš dobrý typek. Fakt netuším. Ok, tak Jaru na nej je bez vecí, chudák. Kde je? Je u zelených. Okej. Okay. A zdrhák, chudák. Chudák normálně. To není good, to sorry. Je tak, ne? Lucky block, jo. Ok, já si tě nechám, aspoň mi nech ten. Dík. Kámo, tě to matel, to jsou to nejlepší věci, to prostě no. Úplně tě vyléká, prostě začneš zdrhat, kámo, to je dost cool, no. Jo. Ale já s ním tady avkuju. Já nevím, mám ho zabít nebo ne, chudáka? Ano, máš ho zabít, já se nemůžu zabít. Koukáš se na stream? Nezabíjej ho, Tobasko! Tobas, nebuď svojový, čo jsi si to dovolil, to napadlo. Vydrž. Nezabíjej ho, dej mu jídlo no, a já mu napíšu, já jsem se koukal na stream. Počkej, no. kde jste, já jdem za vámi, já to chci vidět. Počkej, koukáš se na stream? Zelený, tvoje. Počkej, já mu dám armor. Kámo, reálně to můžeme spravit prostě, že je úplně dominujeme a potom jich necháváme vyhrát, ty prostě týpkou, chápeš, keď... Vixo kanál, koukáš? Koukáš se nebo ne? Koukáš ano, ne. Může být, no. Reklamu jsem robil, myslím, takže... Neslej, ne, zabiju tě. Nezabij ho, já se ho chci vyhrát, prosím, jo? Prosím, kamo, hej, nech ho chudáka. Čekajte. To je hrozné, čo robíme. Jo, ako sa volá tá mapa? Aká mapa? Jo, táto mapa? Fúha, počkaj, lomeno map. Také to je maps. Fúha, fajn netuším. Mu dávate věci, halo. Čo? Proč mu dávate věci? Mne to asi ne dobrý, nelagol, dobrý. Vím. Do chatu, aby sme to videli, aj my sa píše vykričník. A text, ktorý chceš napísať. Dobre, predpokladám, že ani sám ty... Čo? A ktože horíš? What the fuck? Oh, ja zásil som ho. No kámo, dobre, tak ty ideš, ty si mŕtvý. Ty si mŕtvý. Počkaj, veď príde ty tak a vypne nás ten druhý. Matej je doma, presne, takže to sme safe, to je v pohode. Počkaj, to koľko tu má z tých mečov? Rôzne levely, nice. No, tak makaj. Kámo, nevieš písať. Píš! Hej, nechte mi ho, ja ho chci vypnúť. Nezabíj ho.
Já jsem ten červený. No, jo, ten Bugs Miner, fuh, ne, jsem tak, vidíš, pozraj, můžeš ono to být taky to krávý, kámo, ten červený, on se ozval prostě, on počuje, že chce vyhrát, chápeš? Lebo počuje, že jo. Ale tento druhý, že by sme ho možno mohli nechať vyhrať, ale čo sa tento druhý chala, no tak ten nevie, kámo. Ne, ja, ne, ne. Nezabijete ho, čudák. Ale tak neodpovedaj, to je vina, ukameňujeme ho tam, zastavajte ho. Nerob to, hej, ja už nadý. Zastávame ho, uväzníme ho, uspamujeme ho Matildami. Ne, vyšiel. Uväzníme ho, yes. Ja tam dám knockbackom. Ne. Jo, musíme spraviť oné ohradu. Rýchlo, poďte, musíme to tu uzavrieť. Ne. Nebezpečné priestory. Keď ho zabiješ, to patko. Dobre, je tam vnútri, ale ja dám knockback stickov, kam, ako mám vybaviť knockback stickov. Ja už nemám moc zohľad. Dobre, už je zastávame. Kalo, ne, žiadne také, žiadne utekanie. Budeš tu, zavretý. Dobre, tak poď, ideme postupne zmenšujeme areál dovolených a púšťam prvú Matildu. Kámo, nie, počkaj, Matilda je trošku zaseknutá. Ne, že... O, počkaj. Zabije, haló. Nie, prečo? Nezabije ho, ja... Pretože by ho tá Matilda zabila. Kámo, ty čo si spravil? Kámo, prečo by sme ho šikanovali? Každopádne je tu 12 ľudí, yes, čau, vítajte všetci. Veľmi z toho vážim, že ste sem prišli. Ja si chcel mi kill. Darnes, sorry, jestli se díváš. No, to už karade. Jo, ja som to červený, okej, okay, môžem poskávať. Lepší než ho šikanovať, hej. Tak ako ja som mne sa celkom páčilo. Co? Mne sa celkom páčilo mu takto pomáhať. Vzťahy sme dobre nadvezovali. Keď tu dáme Matildu, tak pôjde za tým týpkom možno. Jo, ide do steny, tak to je veľmi dobrá odpoveď. Každopádne, yes, 12 ľudí tu je, počkaj, Grinch, čo? U Green je? Veď tam, odkiaľ som teraz... Ne, Matej sa pýtal, že kde sme, že kde šikanujeme. Jo, už sme došikanovali. Yes, takže... jo. Budúci týždeň otvárame Minecraftový server v pondelok o 1:00, takže určite sa pripojte na Discord, alebo taktiež aj niekde inde, ono môžete... alebo tie, no akže tiež príďte na stream, bude v pondelok stream, to beže nebýva, ale v pondelok teraz spravíme špeciálny červený stream. Červený na kraji mapy. Čo? Kde? Do party týpek napsal, sme u červených nebo nejsme? Kem tu červených na kraji mapy, no tak to bude treba bloky, fúha. Sme u modrých, alebo teda ja som teraz u modrých. Vieš čo, počkaj, ono, šlahneme to sem do enterčestky a ideme nejaké kombo dať fajné. Ja si kúpim tu. Enderperlu a demem. Tu môžem na streamu. Vieš čo, dobrá, môžeme mu... Aj keď nie, vieš čo, múvneme, ale až po tejto hre. Po tejto hre múvneme ľudí, takže jo. Keď toto dohráme, tak... Nechajte na mne, prosím. Jo, guys, ak máme 15 lajkov, keď bude 20 lajkov, tak zapnem webku, takže ak máte záujem, ono vidieť má ono ostriehané, čo bolo za 300 subs, tak určite nezabudnite len like. Všetko sa si zabijú. Čo? Ja sa spadnú do tej vašej postiženej trapky. Trapky? Som tam stále, trapol som ťa. Nice. Ty si kámo, ja som měl 20 ironů. Dvě enderperly, čas... hej. Pohoda, kámo. Teraz už je to chill, jedno. Hodím ti ďalší goldu. Ďalších 30, ty kokos. To mal byť dvou pekne. Jo, to je pravda. Dáme máš vám. Tam 49 ironů a nejaký čas goldu. Nechcú. Ja ho jdu vypnout knockback stickem, hej. Najprv by som musel nájsť, guys, kde je? Kde je? Jo, vyhrali sme, on to líbol, či čo? Jo. Ne, killer ho zabol. Dobre, každopádne nie je to ľudí nových, takže yes. Yes. Dobre, tak to vás mi pomohol. Trošku som zase popracoval kanály, bohužiaľ, ale nevadí. Tak dobrý. Čau. Čau. Ideme na UHC rany, takže ak niekto máte záujem, tak kľudne poďte a ideme na UHC rany. Je tu 1v1 a 6v6, tak poďme 6v6 a poďme do UHC rany. Jo, 6v6. A poď parple. Daj tým píšto. Ja vám nechcem, počkáte. Koľko máme hráčov? 41 zo 60. 6v6. Jo. Jo, 6v6. Som tam a jaký tým?
Arpo. Už je plný. Arpo. Kde je ten Karlitom? Čem teda? List, jo. Dvaja sú offline, takže možno to pozvať nejakých ľudí dvoch. Tak mňa mi mne jednej party, jo? Dark. Ale kde je ten tam byť? Anouf je s náma. Tak ale mít, jako já mám enchantera, jo, ale já jdu do týmu asi, já nevím. Enchantera. Pojď se mnou do týmu, hej, pojď se mnou do týmu, já jsem Majzos, jo, takže. Já mám scout, tak tě se kde? Tak jdi. Majzos, jaký seš tým, Majzos, jaký seš tým. Dobre, guys, tak to spravíme. Nebudeme všetci vo voice, lebo to nie je úplne praktické, hej. Spravíme to tak, že sa rozhodneme na dva voice. Jenom ti, ktorí sa nám hrajú, to aj keď, no, jo. Kde s nami v týme? Danuf. Je niektorý z vás Danuf? Ak ste vo voice, ozvite sa. Ak nie, tak nie. Ja som v jednom týme. Ja som tu. Jo, Danuf. Aha, jo, vidím, okej. Okay. Dobre, potom kto tu ešte? Ja, Killer, Tobas. Karlito? Yeah. Je tu s nami voice Karlito? Ja. Yeah. Kto? Kato vlastne celé. To uděláme dvojitou stranku, jo? To čo je? Okej. Okay. No, ja gratu, že kam nemix to tohle. Strange dvojku. Jo, strange dvojku. Strange dvojka, to vôbec je? Ha, to je bug, to je bug, to je na rukečkách. Jo, aha, nice. Dobre, kde sú dia, kde sú dia, prosím. Jo, takže ten, Karli to tu nie, takže ostatných môžem zatiaľ do iného voice-u, hej? Nech môžeme tak spolu nažívať, chápeš? Okej, sam. Ešte raz? Tak, to je v tom, kde čo do toho. A kto? No, nevidím do toho. Tamo? On to je pyramida. No, to je pyramida. Kde sú dia? Kalo, vem tečka. Vypadni, vypadni. Môže ty jenkyčka? Yes, dia. Mamo, ja som v pyramidie. Ty debile! Dobre, guys, movujeme vás. Kámo, hej! Movujeme vás, bum bum, sorry, ideme do jedna. Kámo, ja ti... Dobre, jo, dostal tu s nami Danu Vasalavik, môže byť, súhlasím. A ja by som už mohol ísť aj pomaly na podzem. To by nebol absolútne zlý nápad, myslím, ale jo, do týchto vás, kým šlo tak trochu veľmi. Vedľa nás byla jeskyňa, kterou už jsem pomaličku právě prázdnil. No veď to, že tu je trošku veľa jeskyň, ktoré už niekto vyprázdnil. Ale no, nevadí. Nevadí. Jsem tu, co je? Jo, že či si vo voice, tak som to myslel, chápeš? Lebo ak si vo voice, no tak by som ťa akože nechal, no tak ostatných som mluvil preč, nech sa tu neprekrikujeme. A keďže sme spolu v týme, no tak je to v pohode, chápeš? Dobre, ešte raz to zastám, nech ono ma neprenasleduje niekto. A ideme branchminiť, kámo, toto nebude úplne najlepšia možnosť, ale tak ideme. Jaký pak border is near? Proč sme sa spavnuli vedle borderu? Lebo sme unlucky. That's it. Kámo, ja nechcem tieto hlúposti, prosím, nechajte ma. Máte niekto toho enchantera? To Basko, ty máš enchantera, že ho? Hraješ s náma, doufám. Mám. A hraješ s náma, nehraješ. Ty s náma nehraješ. Jo, hraješ. Au, ja som si hitnul do prdele. Ja som si hitnul. Ja viem, že je s nami. Som to zistil. Nice. Ja idem zase do, lebo budem kopať pod seba. Prosím, kde sú ty diamanty? Halo, vy ste mi už vyčorkovali všechny dia, že? Ja zatiaľ som nemal žiadne, takže. Ja už mám krumpač a mám další 4 u sebe. Nice, cool actually. Jo, dobre, ja som sa pozeral do chatu a kúpal som pod seba a prekúpal som sa rovno do caveky k diamantom, takže to je celkom nice. Výroha je, kámo, hej. Smetek. Yes. Ty budeš krát smet, ja. Ok, tak ja už myslím. Jo, ok, čau, čau, tak díky moc za donate, ten skin ti pošlom hneď po streame. A... Dobre. Jo, máš ešte niečo také, čo by si odporučil, povedal, alebo niečo, chápeš? Dejte odbier Quixovi, to je vše. Jo, dobre, tak díky, čau, vidíme sa. Čau. Yes, okej, okay, dobre, tak Slavik dneska zabombil 10 eur, sme dostali donate, actually, to je mega no. To som nechápal, to prvýkrát nám prišlo, uvidíme koľko mi dojde na PayPal akože, lebo to je také trošku bugnuté, ale jo, nevadí. Kámo, ja... Páči, dojde celých 10, kámo.
No, tak keď mi poslali jedna, akože, čo mi poslali dve jedna euróky, chápeš? No tak to mi došlo vždy 163 centov iba, takže actually to... To sa mi nezdá úplne fér, ale nevadí. Tak som to dal, že minimum sú 2 eurá, nechaj chápeš, že chcel som skôr otestovať, že koľko to dá, že je to na percenta, alebo tých 30 centov, alebo ja neviem, ako to funguje proste. Of course. Dá mi sa mi, čo sme VIPčko. Takže nice. Ešte mám VIPčko. Autobus, hej, on je s nami nejaký autobus, okej, okay, či autobusy. Aj v týme? Jo, v party je, ne, v party by s tým ako. Jo, ja tak to v pohode. Jo, počkaj, ja som zabudol. Na akom serveri hrajte? Na SGčkách u HCčka práve teď. Ok, tak mi pošlite o chvíľku party, poviem kedy, lebo sa práve prihlasujem. No, keď dohráme u HC rany, niekto to ešte líbne, teraz je tuším plná party aj, alebo neviem, aha, neviem, môžeme ti poslať, môžeme to skúsiť, ale... Ok, som už na lobičku. Jo, tak asi sa dá. Mám to tam. Nice. Dobre, ja idem, počkaj, ešte asi spravím ono to rýchlo o crafting a o tieto. Mama, nemôžu nájsť diamanty, ja mám posledných 5 minút, hej. Vy ste mi všichni vyžrali diamanty z mý kejvce. Ale ja som do tvojej kejvky, ja ma ani nešiel. Ja ti říkam, že si mý. Jako choď robiť slovenčinu. Čo je so slovenčinou, kámo? Počkaj, čo? Alex, prosím, explain. Určite to lepšia možnosť, ale nie, reálne, čo je so slovenčinou? Predpokladám. Hej, nejakej zmetek je tady, neber mi to, hej. Ten je náš, kto to je? Kto to je, kto to je? Kartin, Kartito. Určite sleduje stream, že jo? Jenom by si tady s náma nebyl. Prečo? Díky, veď že... nemusíte úplne takto hľadať, chápeš? Jo, jo. Nikdy nevieš. Vlastne to basko má enchantrak, že nepotrebujem kopať obsidian. Ja som si tú lávu mohol vzít, ja som takovej. No veď lávu ešte nájdeš, kámo, to máš ono 5 minút, bohate nájdeš hneď, kámo, veď to je easy. No, víš, co je pro mne 5 minút? No, polovice uvac ráno. 20-krát sa zabít, 20-krát sa zabít, hej. Ja, no, tak sme začínali, hej. Teraz už sme sa za tie 2 týždne, čo spolu streamujeme, posunuli o 10 skill levelov vyššie, takže... Teď, chápeš, veď vieš, jak to. Dia. No vidíš, čo som rával. Dobre, idem tuto dole a ideme zase ďalej asi branchminovať a pozrieť. Čo tam niekto je, jo, toto nechcem. Au. Čo au? Kamo, štier gnusnej. Jo, no, autobus, ty sama nejsi v tom, určite nás najdeš a dáš nám tie diamanty, že jo? Skupinu na Vibrinofu, áno, tak to fakt sa bojím, tam je ako taký spam, ja som videl iba, že tam bol spam a som spovedal, ale som dal, že nechcem spam hlasovať, potom som išiel preč. Kúšie. Keď vylivne party a potom mi prosím pošleš, keďže aby som si začal niečo zahral. Niečo je dodnes zo slovenčiny, ja fakt neviem, kámo. Ja fakt neviem. Ale dobre, nevadí. Máme 19 lajkov, guys, ak ešte dáme jeden like, tak ideme a zapíname webku, takže odporúčam dať like. Yes. Yes. Takže jo. That's cool. Aj 20 lajkov. I hneď. Jo, máme 19, takže easy, to už máme, len aby to bolo čím skôr, tak musíte dať yes. 20, je tam 20. Pixel. Ja vidím 19, nechápem proste, ja vždycky vidím o jeden menej. Ja som vymyslel... Už je tam 21. Už je tam 21. Jo, už je 20. Dobre, zapíname webku. Idem po to, jo, počkaj, doťažíme túto poslednú rečka. A ideme hneď teraz, potom máme zapnúť webku. Tentokrát to trochu dodnes, ježiši, kámo, ne. Lenže Janko to máme posielať, ježiš, kámo, stop, čo, what the fuck. Dobre, informuješ ma, potom dáme ešte stream chvíľku. Dobre, počkaj, zapíname webku, hej, takže yes, webka, yes, čo, vítajte, všetkých vás tu vidíme. Yes, dobre, zapli sme naspäť hru. A môžem pokračovať branchminovaní, veľmi zaujímavé. Yes. Ne, to už je preč, tieto taktiky, to bolo v mojom starom videu nejaké úplne kámo katastrofa, ale nebudeme sa o tom veľmi rozprávať. Slovenčina je reálne... Neviem. Ježiš, ja už viem, sakra. Dobre, áno, pôjdem robiť slovenčinu. Ďakujem, Alex, kámo, ja z toho hneď toto zapíšem, lebo ja dostanem Jej, čo, domáca úloha nejaká? Jo, ja som na to úplne zabudol.
Dobre, to budeme na streame riešiť, ona doma celú, ty kokos. Máš pre mňa stream, robíme domáce úlohy na streame. Jo, presne tak. Dobre, pokračujeme. Čo máme? Máme 2 minúty. Dobre, nájsť. Máme 22 dia. Dobre, potrebujeme ešte 2 či 4, tak nejak. Ale to by nemalo byť nejaké extra, to by malo byť celkom v pohode. Nájsť by sme to mohli. Či to nájdeme, nikdy neviem. Ale jo. Zas tu mám veľa bordelu, kámo. Nie, nechaj ma. Nechcem žiaden zlý gravel, to je veľmi not good. Yes, takže ľak, každopádne ak som vravel, ale poviem to ešte raz, lebo už prešiel nejaký ten čas. Budeme otvárať server v pondelok, otvárame môj vlastný server, čo je myslím dosť mega. Bude stream v pondelok nejako o jednej a vymysleli sme akože taký program od jednej, počkaj, ešte ja si to tu otvorím, nech sa nepomýlim. Lebo neviem úplne presne, ako to je, viem, že to tam máme zapísané. Čo Niko vymyslel, to je vlastne spoluvlastník na toho serveru. Spolumajiteľ, či jak je, dobre. Easy. Takže, 13.00 až 13.15, akože sa nejako stretávame, čakáme na ľudí, kým sa napoja, vlastne budeme hrať my s plus admin team v podstate. A jo. Proč by to všichni, proč by to doprčec dělali? Tady branch mají normální lidi, jako já právě teď. Někdo používá hacky a ona hládá tak diamanty. Často je to efektivnější. To nemůžeš povedať, že nie. Dobre, ďalej pokračujeme v informačnej hodine, ty kokos. Jo. Takže ďalej tu máme, čo tu máme. Ja jako mám 16 diamantů, jo. To není dobrý. Jo. Ja budu hitovat krumpáčem. 13.15 až 13.45 budeme testovať prvú minihru a budeme hrať a tak. A vlastne ten, kto bude mať potom najviac skillov, tak vyhrá VIPčko, akože dostane. Takže jo, určite bude treba tryhardiť. Taktiež potom zmeníme ktorý... minihru. Od 13.45 pôjdeme do 14.30 pôjdeme zase inú minihru, konkrétne NogBFFA, práve bude kit PvP pravdepodobne. Super, nenašiel som tie diamanty, čo už. Dobrý deň. Poďte rovišky. Takže jo, potom ono je, budeme mať jo. Trochu a potom vyhodnotenie a celkovo také otvorenie. VIPčka. Jak moc pôjdem do výšku? Jo, toto stačí asi. VIPčka budú nejaké lacnejšie, v ten prvý deň tiež bude nejaká zľava a takéto veci. Alebo nie, neviem či úplne čo lacnejšie. Ešte, ktorý deň to bude? V pondelok o tretej, v pondelok o jednej. Dátum, prosím, dia, prosím. Prosím, diamanty. Haló. Jo, goldy, ja nemám jabka, ale mám goldy, na tady máte goldy. Tady máte goldy, killera máš goldy, dejte mi dia, prosím, ja nemám žiadny dia, haló. Jak môžeš nemať žiadny dia? Ja už nemám, ja som si jedno tejto udial s diamantou, prosím, hoši. Ja mám len toto, ja potrebujem ono ešte samoty, ale nevadí. Ja ti dám. Ja idem házať nejaký board. Kámo, počkej, prečo sme takto hneď vedľa boardu? Vedľa boardu, dobre, tu sa nemôžeme nechatovať, guys, toto nie je okej. No niekam inám. Ojoj. Jabka mi dejte, dejte mi jabka, prosím, hoši. A idlo, jabka. Prosím, nemáte niekto kyblik s vodou? Rýchlo. Ja nemám kyblik, ja nemám vodou. Pustím dole. Kámo, počkaj, jo, dobre, už som sa zakrúšť, to nejde. Prosím, dej mi jabka. Dejte mi, Quixo, dej mi jabka, ja nemám, a jídlo nejaký, prosím. Quixo, ne, border. Berem vodu a skáčeme dole, poď ideme. Toto máme vyhráte, kámo. Dobre, jeden steak rýchlo a ideme sa lútiť. Aký máš TechChirpek? Ja neviem, hej, dejte mi jabka, halo, ja... TechChirpek, môžeš dať screenshot a ide spokojne. Danu, dej mi jabka. Dejte mi jabka, ja nemám žiadne jídlo. Ja mám ono... Quixo, dej mi to jabko! Jo, tu máš, ja si ho vlastnám tiež. Jo, tu máš toto. Dej mi jídlo, dík. Dobre, budeme potrebovať ešte veľa vecí, actually. Ja potrebujem drevo, potrebujem sa oenchantovať. Guys, máte niekto enchant, alebo tak? To basko má. Veľmi dôležité. Ja mám enchantera. Tak poďme tuto ďalej, poďme aspoň na minus 400. Alebo aj minus 300, nech máme akože trochu času. Tiež po ceste nech si nafarmíme nejaké veci. A tam sa až budeme enchantovať, pretože jo. To, jo. Nech máme po ceste nejaké veci získame. Ja som vám hodil všechny goldy, to bol len taký nejlepší fakt. Môžeme ísť už tu, niekde. Ja nemám drevo na ono knihy, aby sme mohli spraviť. Ja mám. Jo, tak poďme hore. Let's go. Dobre. Guys, poďte všetci k nám. Yes, dobre. Aj keď ono, akorát keď sa toto začalo, tak veľa ľudí začalo ono pozerať na stream. Predpokladám, že to bude tak, že nás ono chcú pozerať a targetovať. Už tak ty to. Nehovorím, ale je to možné. Prosím?
Dobre, tak, okej. Okay. Aj, aj, aj. Jak to je dotypovaný, to, ten kameň. Kámo, dík jste hodní, že jste mi zastavili málem. Nice. Já nemám vůbec žádný jídlo, fakt. Ne, to nebylo začátek dobré hry. Please, dejte mi někdo jídlo, prosím. To máš, dobré. Já mám dva stejky. Dobrá. Pozor, Kvíkso, pozor, oni. Mám 44 knížek, ale nemám drevo, takže vyhodil jsem to všetko. A máš Kvíkso. Teraz jdeme ďalej. Tu máš drevo. Jo, díky, lebo já jsem ho vyhodil, já jsem sprostý. Tu dávám jeden ten. Já mám ještě... Pozor, pozor, já pozor. Strenčko, ježiši, já mám, nemáte náhodou někdo dva nether party? Mám tri, tu máš. Tuto. Máš ich. No, počkej. Sharpne 4, Unbreaking 3, Knotback 2, ty vole. Fuha, frajer, tak to máš šťastie, actually, celkom. Dobre, ja kúpim strenčko. Iba okrem toho Knotback. Knotback ale tiež. Akože niekedy sa to hodí, ale niekedy nie. Kamo, hej, ja potřebuji levely do prdelem. Unbreaking 3, Unbreaking 2. Dík, že ste mi tu nechali. Dík za 4 diam. Thank you very much. Kámo, horšie to, reálne, horšie to byť reálne, že nemohol. Kto chcel lapis? Danus. Ty si kto? Mám si dát Feather Falling nebo Protection 2? Projected Protection 2. Co si mám dát? Feather Falling nebo... Project Protection. Mám Feather Falling 2, yes, dobrý, good job. Kámo, máte nikdo ještě 3 dia? Máte prosím někdo 3 dia, prosím. Já mám všetko strašně zlé. Prosím 3 dia, hoši, 3 dia, prosím, máte někdo? Nemám, já nemám ani na boty, ale nevadí. Já mám dva ještě, ale já si chci koupit tu helmu, víš? Takže prosím, jestli máte 3 dia. Kámo, toto je fakt, já mám strašně zlé enchanty. Dobré, jo, dostali jsme Protection 2, dobré, to máme šťastie celkom actually, Protection 2, dobré, bereme, lebo nemáme veľmi na výber, a Protection 2... Popis, tu máte. Dobré, ideme. Prosím, takto. Prosím. Not bad, actually. Nie, až tak, diamant. Nakonec sme to nejako vymysleli. Dobrý deň, čau, Drany, pošleš party invite plus jasné, napíš tvoj nick, a jo, počkej, ukáž, čo to za boty. Featherfall, Je niekto meč? Aký? Je enchantnutý, ale ja som ho zle omylal som enchantol. Takže... Jakej? Úplne na nič enchanty. Dej mi ho prosím ti, ja to chcem sa podívať. Skús ho odenchantnúť, neviem, možno sa to dá nejako. Na nič špatné, to je špatné, to len grindstone, no. To by ste ho museli vykraftiť a museli proste tak. Prosím, máte 3 dia, haló. Nemám nič, jo. Grindstone v tejto verzii nie je, takže... Máte lapis. Tak okay. Nikto chce takto ono tento. Really, one minute. Dejte mi ten lapis. Dejte mi lapis. Máte jabka, lapis, tu máš lapis. Ja mám 6 golden. Nie gepli, jabka, klasické. Tak to nemám. Tak potom keď pôjdeme, tak ono. On ti, počkaj, čo tu niekto tu vrieska? Dobre, nevadí. Máte nejaké knižky? Krske on ti dajú, keď dohrajú. Jo, to man, okej, dobré. Party, to man. Vy máte niekto levely? Máte niekto level? Ja mám 22 iba. 24 mám. Ja mám 26, ja potrebujem, aby mal niekto 30. A ja potrebujem hlavne jídlo, prosím, hlavne jídlo mi dejte. Máte klasické jabka? Ja nemám, ale ani goldy už nemám, no. Za mňa už môžeme ísť dole, ja už tu len pobojujem, ale plákam sa. Ja ešte urobím kovadlinu, ja si potrebujem spojiť meče. No dobré. Ja sa napijem. Prosím, máte jídlo, prosím, ja nechci dolu bez jídla, prosím. Ale aké jedlo chceš, nechápem. No ja nemám žiadne jídlo, hej. Ale aké jedlo chceš? Ja neviem, ja mám dva stejky, ale neviem, či to niečo pomôže. A tri gepli. No, pomôže, aspoň trošku, pretože za prvé, tri gepli, jeden gepli mi dej. Jedno jídlo, dík hodnej. Dobre, nechám ti to. Poďme preč od boardru, kam ja potrebujem ísť oné kustrumy, ja potrebujem jabka, ja potrebujem všetko. Je tam voda? Pokladám, poďte, položil som vodu. Zoberte aj knižnice, super. Niekto mi zobral vodu, ďakujem veľmi pekne. Ja, tu máš pizzo. Jo, okej, díky. Poďme, ideme ďalej. Si rád spítku, hoši, nebo ešte ne? Teraz si nedávaj spítku, tam je zec iná. Si to na druhý smer. A dobre, ideme. Ideme na east, poďte na east asi. No, nemôžu teď. Smer east, a kamo, tam je aj henten oni, jak to volá? Kamo, to je lucky seed, toto je lucky seed actually. Ale tam nič nebude, to bude vylútené, to je jasná vec. Keď by ste chceli. To už je vylútené, tam vybuchol jeden typek, ten Dark Legend. Jo, chudák. Nevadí, ale nejako veľa ľudia nezomierajú. Zaujímavé. Ale tak ešte je veľký border, no.
Ale neviem, ešte sme ani nikoho nestretli, neviem, či to vôbec chceme, alebo je to dobré alebo zle, neviem. Chudák autobus normálne. Dobre, no, škoda. Prečo píšeš pozíciu svoju? Co, kde ste? Vy ste v tej pyramide? Nie, my sme ešte nie. Kompasom sa, kompasom sa oneriať. Kam ale ja nechcem... Karli, to je s vami? Co? Karlito. Nepoznám, asi nie. Veď je ten nesnaj v týme. Jo, idem po vašej blokke. Oni sú niekde úplne vzadu za náma. Jo, ten kart je rád s náma. Tu je ďalšia oné, tá pyramída. A drevo, dobre, idem tam ku drevu. A tu je kopec, dobre, tak tu je kopec lutu. Guys, tu bolo kopec mŕtv. Co tam, je tam jídlo s tým? Je tam jídlo s tým? Tu je strašne veľa, tu je strašne veľa, dobre, proto dva, vieš čo, toto niekto berte, to môže byť... Yes, je tu jídlo, je tu jídlo, yes, good job. Tu máte diamantový protection 1, čo spredať, ak niekto chce. Diamantová protection 1 helma. Je to lepší, projectile protection nebo? Projectile protection nie je dobrý. Ja si do prdela, som sa malem hitnul do prčic. Hej, máte ty dia nikto nebo ne? Ja nemám. Mne nezhlídejte mne, hlídejte mne. Ja nemám diamanty, nemám, no. Nevadí. Ale mohle, čo to dia pickaxe. Ešte, že sa necipnul. Miel dia ten týpek, hej, miel dia ten týpek, prosím ťa. Diamantový meč mám, ale diamanty nie. Ja vidím nejakú skybase. No toto nad nami, tam sú knižky. Vypíramigo. Ale... týpek, jo, počkaj, nie, to si ty vlastne. To som ja. Jo, Quixi, ty máš iba ironové boty? Jo, veď som hovoril, ale nevadí. To je v pohode, to dáme. Ale mám ono tentečko, mám tentečko. Vieš čo, asi dobré... Jaká byla ta helma do prdele, ach jo. Protection 1. Ja mám protection 2, dobrý. Nie tu je nejaká voda? Voda, fúha. Asi... Jo, tu som niekde videl, ale neviem. Úplne, či to niečo pomôže. No, počkaj, kde ste vy? Tu je Quixel, jo, vidím vás. Dáš potom... Dostam, že ste u mne, že jo. Uvidíme, môžeme rať. Dobre, dobrý, tak to trošku spravím. Mám TNTčka, to môžeme veľmi dobre využiť, kámo. Mám TNTčko, mám 9 TNTček, takže to myslím, že je fakt cool. Spolu asi všetci. Počkaj, tu je týpek, aha, ale guys, ja som myslel, že to je náš, počkaj, to je veľa našich, kámo, to je veľa ľudí proti nám. Za mnou je týpek, Jo, aj ja. To čo bolo, ja som úplne jemný. Ja som myslel celý čas, že to sme my všetci. Ja žijú. Ja, my sme úplne pošáhaní. Zdrhej Tobasko, zdrhej. My sme úplne pošáhaní. Ja som mŕtvy, jak mám zdrhať. Ale stále, že... Ja chci žiť, hoši. Dobre, aktuálne po tebe nikto nejde, takže máš právo... No, máš šancu zdrhať, tam máš lopi, tak ti to niečo pomôže. A tam je niekoho hlava, tak pusti dober. Tu niekto skápal na full damage. A je tam aj kopec lootu, takže chod tam. Už biežem. Nice. Dobre, mami. Kto ešte žije od nás? Hlavne nie. Karlito. Jo, Karlito a ja. Je to do sebe hitlovať, do healovať tam ťa chyc. Karlito, zober si tam ten loot. Tak potom, keď dohrajte, tak mi pošlite party. Hej, hlídejte mňa, nikto nejde za mnou, prosím, jo? Hľadám. Pozerám. Aha, už idete? Na tebou je enchant, keď chceš. Na tebou, keď sa vystávaš. Tak potom neskoro nevajte. Keď sa vystávaš hore, tak je enchant. Nepotrebujem. Ja nemám, do prdela, kde mám bloky? Tady mám bloky. Jo, tam sú proste enchantované. Ste zemřeli, hoši. Hej, my sme proste... Pozor, typek je dole, ide za tebou. A ne, to je Karlito. To je tvoj teammate. Je to teammate? Jo. Jo, dobre. Idem hľadať, kde je nejaký od vás na blízku. Ja vás teším, hej. Máš dia, typek. Máš dia. Okay, prosím, okay. Magdy a prosím, holka. Nenom. Ach jo. Išlo sa na kladečku. Škoda. A to kúka, okay. Mikrofón, ale... Vieš, čo myslím? Ten nemyslíš, že oni obidva rýchle chci. Dáva, si zasadil túto rúmku, ja to nenávidím, dobre, to späť do pohľadného stavu. Ja proste vždy, keď mluvíme viacerina, tak ja mám mluvím niečo, čo nemám, akože... Dobre, idú vám tam dvaja červení, to sú tí, čo nás vypli, takže tí sú to znalotení. Ne, je tady anvilka, je tady někde anvilka. Já jsem mal v inventáři anvilku, ale nevím. Jde na ně, ona jde na ně. Ne, to nebudeš dělat. Nebudeš jí vypínat, to je svině. A ty, ne. On dal water bucket po tebe. Jo, dobrý. Jde za mnou nebo nejde, halo. Jde za mnou nebo ne. Pojdu, ale jsou daleko, tak začnu na chvíli. Baka, další jde na tebe, z boku, za tebou větipek. Na prděle, jsi to udělal full damage.
Tak to pokládej po sebe bloky, jestli máš. Za tvo, prejmo za tvo, kámo. Je přímo za mnou, hej. Ne, no, aha, on je úplně za mnou. Mrtvý, dobro, to bylo rýchle. Jako popravdě jsem vás chtěl jít zabít, protože jsem vás hledal. Te? A chtěl jsem hlavně zabít... Jaju, protože měl šápný čtyřku a kdybych ji měl, tak budu mít vyhranou. Měl šápný čtyřku, ty vole, já jsem... Ty vole, jsem idiot. Proč jsem nefajtil, hej? Já nevím. To je tak vždycky. Dobre guys, zahráme asi jedné Eggwarsky, to tiež môže byť sranda, či dáme niečo iné? Dáte mi party? Eggwars určite. Máme plné. Okay. Party listy, a všetci hrajú, takže nie. Ale dobre, tak poďme one. Sme na Eggwars 148, ale asi to nechýbne. Modrý tým. Proč modrý, halo? Lebo. Dej tam to basko. Kde ten dummy sem? Je s náma tady nebo není? Quixo, ja a to vás rýchlo tak žltým. Dobre, som tam žltý. Poď Quixo, daj iný tým, poď green. Dobre, sme tam, nikto nechce, sme v green. Okej, okay, sme v green, dobre. Ale... Dobre, sa jdu za tebou ja. A prečo okay ste stále chodili preč? Jo, okay, dobre, počkej, tak party, kick, Danuf. Jo, Danufa môžeme kicknúť, lebo on už je offline, takže jo. Dobre, toto je kokos úplne učím a patu som natočil len moje prvé Minecraftové video cez screen recorder nejaký, bolo to katastrofa, veľmi sa to sekalo, ono je zeditované, ty kokos. Tak už mi môžeš dať party, ne? Bolo to fakt zle. Jo, tu máš, tak ono, zober si 10, spustí ten druhý a potom ideme na stred, hej, to je hneď čo pôjdeme robiť, takže, yes. Hej, Quixo, už mi môžeš dať party asi. Quixo, jdu na stred. Dobre, že ja som vidom týme, takže počujem vaše plány, to sa mi páči. Díky, Quixo. Podmovnout. Jo. Dobre. Danov tiež není s nami, takže sorry, ideš tuto. Kao, všetkých vymúvňuje, všetkých preč, my sme hnusní. I pán, to sa mi nepáči. Ja, on ne, on má VIPčko. On má VIPčko, sakra. Reálie, proč je to tak debilnem? Quixo, proč to deláš? Čo robím? Tak to basko, to je jedno. Ne, že to basko začal stavieť, som začal stavieť ja. Jo, no tak to sme začali stavať všetci teda, tak vieš čo, vy stavajte a ja zatiaľ nejdem zobrať nejaký loot, takže jo, ktorý by sme mohli zobrať. A... Ja si teda mám jenom 8 bloku a ledu. Je postavená cesta. Tak... Je či nie je? Nie. Ja som mal jenom 2 bloky už, tak to je jedno, že som spadol. Jo. Jo, takže nie, no to som chcel počuť, či treba dostávať, alebo či si mám kúpiť. Som řekl, že ne, hej. Ne, tak neviem, ja som to nejako zle počul. Ja jenom zatáhnu, kamo, budu chvíľučku avkovať na Ironex. Zastavili sa vajíčko, nebo nehoším? Donesli mi keď tak naspäť ono jedlo, lebo ja už nemám jedlo, hej. Zastavili ste vajíčko, nebo ne? Nie, zastavili ste vajíčko? Ja nie. Ja som tu s Quixom. Jo, ale mám bloky nejaké, mám dva. Dva a žiadne jedlo, mám kopec lootu, sme prví na strede, takže... Veď máme dostavenú cestu, veď choď. Máme dostavenú cestu, poď. Aha, nice. Áno. Ale ja som nalútený, ty nie si, no tak ja navrhujem, ty zober tieto veci, ja tu ich budem vypínať, zober tu diamanty a toto zober ešte. Keď tak dnes mi nejaké jedlo, a ja tu idem vyfatiť Erzose zatiaľ. Nech Erzose, hej, chudáka. A tak on išiel po mne prvý. Nemal si začínať. A dobre, ja zdrhám už tiež, pretože už som low a nemám sa ako healiť. Dáš mi party link a blablabla, mém kamarádovi. Sorry, nemáme teraz voľné, my hrávame ona aj dobre a sme hrali, takže chápeš, to je v pohode. Inak stavujú sa k nám červený, takže na to bacha. Kde? Z boku. Tak ať si jdou, prosím tě, tady přece nemůžou ani nás nemůžou hitnout, kamo. Hej no. Si vajíčko jinak? Já zastavil, dobré. Nejako tak, basic, vidím, že tu máme, ľudia robia good job, takže to je cool. Kevin Pelan, čo, vítaj na streame, dúfam, že sa užiješ. Mne to buguje, hoši, budu sice pomalejší, ale to nevadí, mne to proste buguje, takže ja proste pôjdu pomalu, jo? Poďte na ty červený, to som vám... Modrý, guys, u nás je modrý. Ja nemám meč. Asi máme pohľadku. Dobre, one hit, toho som nečakal, ja mám strašný problém, že sa mi mýlia ľudia proste. Červenej je u nás, hej, červenej je už to dostal. Ja akože nemám ani bloky, ani loot, takže ja si radšej idem kúpiť pár blokov. No, nie loot, ale nemám ona. Kropáč, ani bloky, nič nemám. Ja žiju, ja som si vyhodil meč, hoši, ja som si vyhodil meč. Fuck off. To sem... Hej, vy ste, dobre, ja si udělám nejlepší meč, hoši. Nice. Sú tady, hoši.
Vidím. Nevadí, nevadí, že to crashlo. Potom je party už asi... Jo, potom budeme... Potom vymeníme party, potom vymeníme. Hoši, jsou tady! Je tady ten týpek zasratý. Dobre, jeden je mrtvej, a druhej taký. Kamo, ja ze třema životama, hej, ze třema životama som na nej šel. Jo. A von mi je jednou hitnou krumpáčem. My ťa chválime, Balach. Vieš čo, dobré, ja ti pomôžem takúto cestu krásnu spraviť. Nech sa tu zaškráme a ideme po nich. Prosím, nech nemajú obsidian, toto je jediná vec, ktorú nemám rád na tejto minihre. Že všetci tu majú obsidian, kámo, to je úplne najhoršia vec. A ja nemám životy, halo. Teda, mne bug, ty vole, co to melu. Týpek, nedělej to, jo, ten tady. Nemají obsik, ne, mi to buglo. Ne, jo, chci vypnout. U nás je Erzos, guys. U nás je Erzos. A že tým, kámo, to je hard. Hoši, pojďte na ně. Hoši, daj. Kámo, jak mám na nich, keď je vás? Erzos spankluje, kámo, what the fuck? Erzos nás spankluje, tak čo mám robiť? Já mám jeden život, hoši, já mám půlku životu. Erzos, pojďte. Půlku životu, hoši, já mám půlku životu, dělejte. Erzos, hej. Autobus nás zachránil, kámo, autobus je frajer, vypol Erzosa a teraz si drhá preč, kámo, to je frajer. No tak, nejak som vám to na nich bude, mieli ste mi zabíjať. Dobre, čau. Ja som evil. Musíme aj vypnúť, oni vôbec jesť nemajú, beru krumpáč a dú na ne, hej, jdeme na ne rýchlo. Jo, dobre, ja zoberiem ešte pár blokov a idem ti pomôcť. Modrej. Tým, autobus je v pohode, autobusu vyberím zatiaľ. Autobus nezlomil. Ja vôbec nechápu, prečo spadnú do vojdu, hej. Preskočil. To je chudá. Dobrý, už som mŕtvý. Retuš je mŕtvý. Poďte si nič zady a upgradeneme to. No veď upgrademe, ja vieš čo, nebudem čakať, aj keď už by to za chvíľku bolo. Vieš čo, ja si kúpim zady, ja si kúpim oné. Ja si kúpim... Žiral si mi môj kill! Ty sračko! Dobre, ja si skala. Ja si chcem kúpiť oné, za ten jeden diamant prúd. A ďalej čakám ono na upgrade, ale chcem jeden diamant a prúd, kámo. Hej, hoši, ja sem buglej. Kámo, to vás, hej. Tak ja som to nemal čo to vôbec zdropovať. Čau, nechcel by si ísť na mým serveru. Jak pravím vždycky, vytvor si ticket na Discorde a nejak sa tam môžeme rohnúť. Tiež, ono, ak tam nemáte žiadnych ľudí, no tak rovno hovorím, že... To má webku. Čo? Áno, jasné, že mám webku. Ja máme na max. Perfekt, ja vôbec mne vôbec nejde internet, ale jdu niekoho vypnúť. Jdem na ty red, poď to vás, jdem na red. Dávno, kámo, ja už tu brutálne kombara mám, kámo, kebyže mám ten oný tvoj pickaxe, no tak dávno už, či ono, kebyže mi dovolíš kúpiť ten pošalný prúd jeden, tak už dávno, ale všetko je lepšie, kámo. Len ty nie. Nemaj vajíčko, už nemaj vajíčko. Stačí jenom vypnúť ty typky. Ja som ich vypol, fúha, neverím. Kámo, poď sem. Mám sa čo do vojdu. Čo ho vyplo? Ja sem tady. Tam bol nejaký typek, ja som ho videl, hej. Jo. What? Pickaxe? What? Nikto není. Hej. Okej, som confused, ale nevadí. Hoši, ja potrebu pomoc. Položte pode mne blok nebo nieco. Party list. Party je už podľa mňa plná. No čo? Čo? Pomoc, Hoši. Potrebu pomoc. Quixo, sem na ceste. Quixo, podkopej mne rýchlo, nebo mne to kikne. Quixo, podkopej mě, nebo mě to kýkne. Jsem na cestě mezi červenýma. Mezi červenýma jsem na cestě, dělej. A proč by tak malo kýkovat, nechápem. Protože jsem tady buglej. Kao, já ti jim zachráním život. Pozdě. A proč to kýklo? No, protože jsem byl buglej. Na jednom místě jsem byl jim. A lítal jsem hlavně. A to proč robí? To je potom zlý server. Je to zlý server, no. A hlavně mám zlý internet, nevím, proč mi to tak laguje. Jo, ale potom to vymeníme, ale to by si tu bolo od začiatku streamu, neviem, to mi bolo byť v pohode, kapeš. Erzos normálne išiel sem ku nám. A ja som na ňo vytiahol svoj armor, tu máš Quixo, tu máš. Ja som na ňo vytiahol armor a otočil sa a bežal preč. Nice. Díky. Ja ono chcem kúpiť obsidian, lebo to sa podľa mňa rozoplatí. Jo, ten je za gold. Že mne to crashlo, ale aj tak by sme to ono vymenili, ti vravím. Party list, jo vlastne, ale ty sa naspäť vrátiš, nie? Či? Balach. Haló? Dobre, Balach tu nie, tak môžeme pozvať party. Danu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jo, 8, dobre, je to tam. Dokázali sme to, je to správne, kukos, legendárne, všetko, jej, easy, boom, asi. Yes, dobre.
Pekne, pekne. A teraz ideme kúpiť, pozrej, kúpime helmu. Mal by si, ja som ti dal celkom dosť dia, myslím, nie? Či? Jo, dal si celkom dosť dia, presne tak. Ešte ti chýba na armor, dia? Počkaj, tu sú, jo, ešte 4. Okay, už ešte jeden mi padne a dám ti. Jo, díky. Nice. Prečo si kúpil čo iné boty? Lebo si povedal, že sú také isté. Čo? Ja? No, na minulom streame som hral. To ja nie. Ty, áno, ty. Čo, vôbec? Autobus. Autobus je kamarát, choď preč ale. Choď preč. Ja mu dám dia. On chcela diamant, dia. On donesol dia. On donesol dia, no tak to je frajer, to je frajer. On mu donesol asi 20 dia reálne. Fúha, reálne mu donesol asi 20 dia. To je frajer teda, no. Tak to je, tak to sa ráta. Počkaj. Ja mu donesem tiež dva. Maria, čo L, čo si myslela s tým L, to nie je vôbec pekné. Dobre, inak máme odkopané vajíčko, tak nikoho nedovolte, nech sa k nám dostane teraz v tomto momente. Autobus tu je. Autobus tu je. Ja som misplaced only obsidian, no super. Ale akože trošku sa ho bojím, lebo on môže zradiť. Môže, môže. Vieže. Je to také, jak Erzos, ty kokos, že on je najväčší tým a zrazu bum bum bum. Pozor, je tam, je tam, je pri tebe, je pri tebe, je pri tebe, je pri tebe. A prečo ma vypína? Čo si chcel, kámo? On počul, že máme odokryté vajíčko, tak asi išiel, chápeš? Lebo na streame tam je Erzos, delay. Erzos, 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 poď mi pomôcť, Erzos. Kámo, ja som low. A on to bude počul na streame, sakra. Čo si ti načítava, čo? Okej, neviem. Old time, čo, vítaj na streame, dúfam, že sa užiješ. A počkej, jo, ja kúpim ono, jo, interčasku no. Máme, dobre, šláňujem tam tie diamanty. Kúdne, kúp. A ideme, bomby, Erzos sa vypnúť. Aké je dobre, poďme. Žltých ideme vypnúť, kámo. Za to, čo nám dobre, spravil na začiatku. My sme mohli, len aby nemali obsidian. Žltý. Mám gravity. Vieš čo, ja ho nechám, nech ono zdrahá, pretože veď aj tak, mne to je jedno. Ja idem na nich. Za nami. Keď ich tam bude menej, tak to bude iba príjemnejšie. Za mnou je. Ježiš, to je za mi. Ja som zdal varba. Aaaa, mňa vyplí, lebo ja som to nestiel, kam ja som slabý. Hehe, bojí, čo mám, pravda, slabý. Aspoň autobus nám ono donesol zálohu a potom nás chcel zradiť. Máš tam jen to všetko. Vieš čo, idem iba s týmto mečom, lebo meč je strašne drahý. Jo, díky. A zoberiem ešte len helmu. Ide autobus. Kamo, a zase nám zanesol dia. Nie, no, nechápem, on chce zase, on je proste krásne, chill, všetko, ono je najlepší. Donesie dia a potom nás ide rašno, ty kokos. Neviem, je to zaujímavé, ale nikdy nevieš. No, to je trošku nevýhoda. Počkaj, ja chcem ono speedku, to stojí 10, myslím. Jo, neviem, počkaj, ja zobrám viacej veci, kúpime 20 takých blokov, to by mohlo stačiť na nejakú chvíľku, zobrame ešte nejaké jedlo a toto môžeme dropnúť. Nice, a ideme. Mal nepokojení hovoriť na streame, že ideme niekoho rašnúť, lebo hneď nám pôjde 15 ľudí proste, že my u niekoho sme a tých 15 ľudí pôjde proste na nás. Je to možné, no, je to, lebo je to tak. Proste, napríklad taký Erzos, ten už si čakal, kým my odídeme. Teda kým pôjdeme ku ním, aby mohol ísť na nás. Jo. Cca za 10 minút dojdem na dís za vami. Okej. Aktuálne, tam sú dva ľudia, ešte počkej, budem preč. Je tu oranžový. Alebo žltý. A čo tam robí? Povedz mu niekde preč, že není tu vítaný. Je tu na ceste. Zhodil som ho. Pekne. Prúd je najviac OP vec, no. To mne nie o čom. Je to OP, no. Sorry, že som ti na to vtedy nedal. Ale kamo, Erzos, kamo, Erzos ide, Erzos. Ajaj. Erzosko, čo ty? Kamo, nemôžeš to vypnúť. Ide s prútom, chalan. Ale ja mám speedku, takže ho vypnem, easy. Máš? Je po ňom? Ale má celkom lepší meč. Á, som mŕtvý! Á, Tomás! Kde? Jo, tam je Erzos. On je to vždy, ty kečo. Bol srdiečko, ktorý ostalo. Ja si dávam tento heal, Dobre. A môžeme ísť ďalej. Len pozor, aby nešiel perlou. On môže byť teraz nalútený, no. To je pravda. Sorry, už sme zpátky, jo. Jo, ne, no tak akurát sme ťa kekli z party pred chvíľkou. Vieš čo, Erzos nech si robí, čo chce. Erzos sa kašlem. A idem robiť čo chce. Tak mi tam, kde sa Připoj mě tam. Kam?
Do party. No, jak jsem tě připojil do party? No já jsem, je to Kiko ze serveru, ale, hej. Autobus je tu. Zase nás přišel navštívit. Musíš mi to přijmout teďko, hej. To je taký dobrý návštěvník, víš, jak. A zasadia prostě. A musíš mi znova poslat invite. Ale vedě po na party, to ti pošleme, keď dohráme, alebo... Víkso, to čo bolo? Čo hrajete? Čo hrajete? Jo, už to líno. Dobre, lomeno party, ja, no to isté hráme. Jako na novou hru? Nie, to isté stále. Pozri sa do Ender čestky. Okej. My máme to koľko? Máme, vieš, také zdroje, ja, vieš, ak to chodí predsa. Som ťa zabil s tými dobrými vecami, len ma zaujíma. Čo? A čo provokuješ? Keď som ťa zabil, predtým, ešte. Nechápem. Ak sa ti páčila smrť, keď som ťa zabil, tak si prišiel ku nám. Ako sa tebe bude páčiť, že dobrá ti vie, pička. Dobre? Hráme ďalej? Ne, poď. Ja som iba mluvil preč provokačne, chápeš, jak to chodí, vieš, veď musí byť. Nech neprovokuje, kámo, prečo mi to? Dobre, už to ide vymeniť sa. Čau čau, Mimi 2, vítaj na streame, dúfam, že si užiješ. Áno, nechceš mi dát třeba nieco, aby som se mohol připojovať do tej stream roomky? Jo, to nemusíš povovať, kdyby mi třeba spadlo, víš co? Dáme ti podiel, nie, ty si podiel nezaslúžiš. To môže mať len Tobas. To je proste moja rola. To je proste poč. Ja trošku ono pomíňam tie diamanty, hej, a tajné plavo. Proboha, to už reálne to... Kdy tu podiel sme v doba 2, hej. Hej, pozor, autobus. Ďalšie dia. On to sniesol, ďalšie dia. Autobus, keď si na Discorde, no tak dostaneš ono odo mňa rolu supporter, takže... Jo, keď chceš, kľudne ono napíš, ozvi sa. Napíš ono do PMK a ja ti dám tú rolu potom. To sa dohodneme, no. Autobus, kámo, reálne modrých, možno aj by sme mohli nechať vyhrať, hej. Actually, lebo oni robia very good job. Kámo, aj je po killerovi, killer je propo. Tak to není veľmi dobré. To nie je veľmi dobrá správa. Á, je po Maťovi. Kámo, ja som vieš, jak som povedal, že míňam ti diamanty, nechcel som povedať, čo robím a teraz som sa supportol a dám mu vypínam postel a už som, či ono, vajca, som im to všetko vypol. Kámo, teraz si ho múbneš, no jak sa ti páči vypnúť. Kámo, totálne. Ne. Ja som tak trochu... Čo? Dami, čo na to hovoríš, Dami? Ako sa cítiš? Erzos je tu. Yes, vypol si ma, ale ja som vypol teba, takže som spokojný, mne išlo iba o to. Ach jaj. Jo, kámo, víš. Ja som dúfal, že to prežijem, iba ty si ma zhodil to vojdu. No veď práve o tom išlo, preto som tam šiel. Dobre, ukraniem ďalších pár dia. Tak už to môžem byť, keďže proste už nežijem. Prvá to, čo bolo, Tobas, hej. Áno, môžeš tu byť. Tobas, to čo bolo. Sem prišiel proste Erzos. A... Poďte nám to tam. Aj Erzos chce supportera, ty kakas. Všetci chcú supportera, na čo im bude supporter, mi povedz. Láskavo. Ty iba pojčam dia, čakej. Brno. Len tak na fotku, nie. Uver. A nemáme irony reálne, čo sa stalo s ironmi? Fúha. Nemáme irony, však pozri sa do Ender čestky. Proč jsem byl mutlý, řekne mi to někdo prostě. Ty jsi chtěl dát vlastně vtedy healing potion, že prostě tak? Já jsem byl low, já jsem dal jedno srdíčko, alebo tak, ale já jsem stal healem. A nechceš mi dát taky podíl? No si myslel, keďže prostě tak. To by si povolíš. Na čo by tě byla špitka, alebo tak vtedy. Jo, no. To by si povolíš to podíl? To je moja rola, hej. To je iba pre Tobasa, nikdo nikdy jiný nebude mať takúto. Tak vytvoříš nějakou jinou. Tebe vytvoríme oné, do not stream. O, počkej, jo, nie, je tu zasa. Autobus, prepač. Ja iba tak zo zvyku. Kámo, to je blázon, no mne reálne blázon. To ja nechápem, ale kúpil Ironovú helmu. Víš, reálne správne porovnanie, vidíš? Není medzi tým žiaden rozdiel, čo stýka tamto armor, čo tam ukazuje, takže yes. Dobre, dáme to do čestky, hej. Kámo, to musíme spraviť, že ono je nejakú challenge, že najviac diamantov, kámo, že spravíme, že ono je veľkú party. Kámo, ty čo tu? Choď preč, hej.
Čo provokuje? Kámo, what the fuck? Toto je najviac. A nie, stoj. Pred Erzosom ťa zachránim. Erzosovi, ježiši, ten ono je, takéto veci po nás hádzať bude. To bol so mnou v týme, takže akože ten nás musí poraziť. Verím mu. No tak, kámo, ja ho vidím úplne vyplnul. Aktuálne som na neho... Oh, on zmizol! Jo, on stal, kámo, tu warp ho vadím. Dobre, autobus, môžeš ísť, máš čistú cestu, poď, ideme. Poď. Ja mám toto týmik najvyššieho stupňa. Dobre. Ja som ťa, tedy jak si išiel nám zničiť vajco, tak ono, ja som sa ako tebe nemohol dostať, lebo som mela krompáč. A keď by som si ho išiel kúpiť, tak by som to nestihol asi. Prosím, ja už si zespavnú pryč, tady sú nejaké úkolové. Nice. Autobus, utekaj! Autobus, zdraj. Dobre, autobus žije, len bacha, aby nešiel ku nám. Dobre, tam sa nejak to zastáva, to je v pohode. Nejaký týpek ke mne chodí a normálne shiftuje, jak ten magor. Reálne sa zase vrátil domov, toto ma už nebaví. Erzos, prestaň. Druhej týpek napsal do chatu, že hledá holku. Prišiel za mnou a začal ke mne shiftovať. Nice. Jak ti pryč, prosím. Kámo, Erzos, prestaň sa portovať po ostrovoch, z jedného ostrova na druhý, to sa mi nepáči, kamo. On proste zdrab, všade kde ho naháňam, mňa už sa minie spýtka pomaly aj. On vie, že ho zabijem, on vie, že je mŕtvý. On vie, že nemá šancu. V ničom. Kámo, on, ja prehrajte. Ho vidím. Ako, čo? On vie, že vy prehrajte, určite. Kámo, Erzos, stop. Kam zdráš? Dobre, ja skupujem vec takú, ktorú mu nesmieme povedať, že skupujem. Jo. Na streame to potom možno uvidí, ale zatiaľ je to v pohode. Takže kúpime toto, dávame ďalšie. Ty kokos, tam toho teda je veru, no, tak tam toho je. Pozdrav do Enderčistky. Ne, ja som ti to chcel nechať ako prekvapenie. Ja naháňam Erzosa a hodil som ono tam, chápeš, nejaký lúč, čo som poznaháňal a pozískal. Jo. Ale kde je, kámo? Niekto, počkaj, ešte už žijeme len my a Erzos s tým ďalším a autobus, kámo, autobusa necháme. Počkaj, že neničí vajíčko. Dáme autobusov vím. Čo? Ja by som dal autobusový vím. Kámo, normálne by som mu dal, že nech nám zničí vajco. Počkaj, prečo používam niečo iné ako mám? Kámo, Erzos, kde si? Kam šiel? Hej! Erzos! Kámo, ja náňam Erzosa po celej mape, to je reálne fun hunting. Ale kam zmizol? Erzos, nie! Vráca. Nie je niekde u nás? Pozerám. On hodil jednu perlu a potom podľa mňa sa schoval nejakou druhou niekam inám zase. Mute hnusný, kam, ale ja som ti nedal mute, tak ja fakt nikomu nič nerobím. Ja, niekto dal mute. Jo, počkaj, to je autobus, dobré, autobus sa necháme byť. Z tohto niekto potom by mohol spraviť nejaké highlighty, ak niekto taký je, no tak kľudne sa ozvite. Tak to potom, ja neviem, možno niekto, kto má práva. Čo tebou bol modrý, bacha. Modrý, tomu možno dáme vín. Autobus, kámo, to je, ja by som mu dal vín normálne, že by som prišiel za ním. Ja chcem len zabiť Erzosa, kámo, nikto iný ho nemôže zabiť, len ja. A ja sa strašne bojím, aby autobusovi nezničilo ono, čo, vieš, čo myslím. Jo, Erzos, ale autobus má zničené vajco. Autobus nemá, aha, takže... dobré. Tak nech si kúpi ľud. Páni. Erzos zabil autobusa. Ne, ano. Kámo, dobre. Not again, this is not gonna, dobre, ja to robím. Ideme do toho, toto som ešte reálne asi ani nikdy nerobil, ale ideme na to. Kámo, ja skupím luk. Tinteo is here. Tinteo, kámo, to mi niečo hovorí. Ondro, vítaj na streame. Počkaj, Tinteo, kámo, čo je Tinteo? Kto je Tinteo teda, tak? Ja si nespomeniem. Punch. Dobre, kúpeme punch bowl. Ideme, dáme si toto. Mňal som pro vás 80 dia, kámo. Kámo, to je strašný blázon, A kde je? Kámo, autobus. My ti získame vinu, vidíš nejaký. Ale povedz nám, kde je Erzos. Napíšte to niekto do hocikam. Ja potrebujem vedieť, kde je Erzos. Kámo. Ukáž sa. Ja reálne. Ja si nainštalujem hacky. Ja neviem, kámo, hej, kde si, kámo, Erzos. Ja sa blúbujem.
AIRZOSO, kde si? Proč bych vám to říkal, kamo, ty jsi lepší v pavličku, já se tě bojím. No, to jsem si všiml, veď si sa... Veď stále predo mnou utekáš. To je troll, co? Pokaždé, když... Proč ty šláhneš s nám nějaký barbaz, alebo takovou nějakou... Konečně unmute. ...hovadinu. A to by teda unmute. Kamo, já jsem myslel, že tě vidím a to je Toba z nápejské, super. Počkej, počkej. Toba z nápejské, kamo, ať to nebonzuju, kde jsem, vole. To kamo, je Quick, červeným, Quicksoft červeným. Vy gejové, přestaňte. Dostal jsem unmute, za jednu věc, kterou jsem povedal, tak to musím splnit. No, tak jde na nás, Quicksoft živere, jde na nás. Já na vás nejdu, já jsem ten miromilovný člověk. On je u červených, je u červených. Vidím, už to řekl, kamo. Vidím ho, pak mi preč, čau. Zase mu mutnul, kamo. Zase mu mluvil preč. Jo, vidím ho. Sakra. Skoro, že ten stream je o 30 sekund tohle to. Bo dejme tomu 15 sekund později. Kámo, on... Sakra, on sa portuje preč. Erzos! Sakra, on zdrhá! Ja som myslel, že pôjde niekam inám. Sakra, on dal Vardust, kámo, on má toľko týchto vecí, teraz pôjde zase na druhý ostrov, kámo, ja to úplne vidím. Prosím, netraf sa, prosím, ne. Kámo, on zase uteká ďalej. To sa mi prestáva páčiť. Drperil, akože má. Ale načo je to dobré? To je jedine tak naháňačka, nič iné. O nič iné tu nejde v tomto celom. Kámo, ahoj, čau, Igor má... Dobre, Dobro, nebudeme to meno čítať. Každopádne vítaj na streame, dúfam, že si užiješ. Aktuálne tu hráme Egg War C a... Jo. Naháňame jedného capka, ktorý uteká, kámo, už reálne, že aj, možno aj 5 minút a... Neviem. Je to Igor Motorkář. Čo, Igor je motorkář. Nebo maturkář. Nečítaj to, kámo, nečítaj to meno, stop. To musíš nejakým stylem niečím zahnať, víš co? Jo, chtěli bychom donate 100 eur, klidně, jako není žádný problém. Jasně, dneska jsme už kam dostali, ne, donate 10 eur, absolutně jsme byli happy, hej, reálně prvýkrát ona zahrála, ona to je pěkně. Jasně, Matěj, má to. Ale jo, jako absolutně to nemusíš, nebudeme tě k tomu nutit, ale absolutně by to nevadilo, chápeš, víš, jako. Ale jo, víme, že se to nikdy nestane, takže nevadí. Orange, baví ty se legenda. Ty si legenda, pozeraj mi ho, ideme vypočkať, orange, tam ty sú orange, nie, to sú blue, pure. A vidím ho, Zabudaj, kto to napísal prvý. Čo? Nezabudaj, kto to napísal prvý. Autobus, či kdo? Autobus. To, že bol na strede, až potom išiel k to oranžovým. Autobus je fajn. To je legenda. Dobre, kúpujeme ďalšiu spýtku, hej. On tu hádže diamanty, no tak to je frajer, no. Dobre, jo, no, asi tak. Dobre, kúpujeme speedku, ender chestku, nech tam iba, aj keď vieš čo, len pre efekt, aby sme mali. Quicksaw, pozeraj do ender chestky, pozri do ender chestky. No. Už sa tam viacej nezmestí toho, ja som tam ešte prihodil trošku. Maličko. Je u oranžových a stavia sa niekde vysoko, už je na 136. On ne, on zase pôjde niekoho. Kámo, ne, nerob, prosím, nič zlé. Vieš čo, ja niečo idem skúsiť, ja musím niečo skúsiť, keď to nevíde. Kúp si Ender Pearly, jestli nemáš. Máš jenom jednu, koukám. Ja zatiaľ idem na večeru, tak zatiaľ čo... Ja akurát idem, on ma zhodil! Aaaa! Okelo. A ja som odkapal, kámo. Kámo, my sme obera mrtví, počkaj, on nás teraz vypne. Kúpuj iné všetko, kúpuj iné všetko, ber a kúpuj. Dobre. Ideme, tak. Máš tam titul z náhradný armor, tam bol náhradný armor v čestke rovno. Nevadí, máme už nový. Dobre, to by bolo, ešte toto chcem. A dobre, sme vybavili. Je to na fakt 100 eur? Nebo ste napísali tak ze srandy? No jasne, že zo srandy, ktoré napísam, čo si myslíš. Ja si taky myslím, no. Ale víš, čo 100 eur by to hodilo? To nikto nehovorí, nikto, že by sa nehodilo, hej. To je to, že by sa hodilo, ale tak na čo už. Je to smutné, no. Dobre, Zatím nejde, kámo. Reálne taký brutálny teaming proti tomu chlapcovi, chudák.
Mne je ho ľúto, ale vin mu nenechám za to, čo nám robí od začiatku streamu, takže nech má smolu proste. Gravity, kámo, to sa bude hodiť, vieš čo, ja si jeden zoberiem. Ja mám jeden záložný. Jo. Puhuhu, ja som tak brzkočil dolu, dobre. Kámo, ja akurát pozriem, ak som hádzal tie perly, ono to je tam záznam z toho, akurát. Ja sa budem musieť pozrieť na to, lebo tam by nemal byť takýto obrovský delay, ale bohužiaľ je, no. Neviem, ale kámo, je tu nejaké ono, že po nejakom čase, Warblast, okej. Okay. Je tu niečo, že po nejakom čase proste sa skončí hra, alebo také niečo, lebo to by nebolo moc dobré. Ak hej, no tak je dosť možné, že práve na toto hrá. Ježiši, počkaj, prečo som hodil oboje moje perly? Ja som mŕtvý, Co? Ne, kámo, moje prvý krát, keď som sa s tým stretol, kámo, mám tak nervy. Ne, kámo, prečo? Prečo? Dobre, ja sa vzdávam. Ja sa reálne vzdávam. Ja už nemám nervy. Ja už na toto nemám nervy, kámo. Dobre, kúpime. Toto kúpime. Vieš čo? Dobre, dáme mu ďalšiu šancu. Kúpime toto. Všetko kúpime, ty kokos. A teraz keď to nedáme, tak ja už fakt neviem, či vravím. Dobre, kúpime ešte jeden tento, lebo to sa ešte môže hodiť. A nejaký basic pickaxe. Dobre. Teraz keď nás zabije. Ďakujem vám. Vixu, jak si mohol zemřít, kámo? Perla. A moje míny zabrali. Bum, GG. Kam pozrite, co jsem dal Vixu. Další party on sem na Discordě. Pozeraj na toto, ja som sem dal tie míny a on sem hodil perlu rovno na tie míny. Kámo, easy win. Je nás tu ono, dáš bedwars. Je z autobus, kámo, autobus, ja neviem. Si na Discordě, počkaj. No mohol byť na Voice tam. Na Discorde, čo nechápem? Danuša, nechápem, čo na Discorde myslíš? Dáš mi party Hamaláš. Počkaj, party list. A sú všetci dobré, killer aj to veme. Dobre, takže môžeme dať party novým ľuďom. A dáme ešte jedný Eggy, poďte, co chci ukázať, jak som dobrý. A party ešte, dá mi sem chcel. Jo, aha, ty už si v party. Okej, dobre, tak môžeme sa dať rovno do novej hry, to je celkom nice. A dáme Bedwars. Prosím ťa. No, Bedwars nie. No? Ne, poď Eggy, Quixo. Kámo, to je na celú večnosť práve. Teraz bola názorná ukážka, kámo, to není dobré. Ja chcem. Ne, Quixo, ja nejsem s tebou. Ne. Necháme. Jaj. Volal som ti, aj no tak jaj, to bol Eggy, lebo to nedvihnem. Ale môžeš sa napojiť na Discord. Parku. Na môj Discord, aha, a správe pripnuté, alebo napíš vykričený Discord. Dej tým rýchle. Quixo, dej tým. Ja a Tobas sme spolu, lebo toto je 2v2. Jdi do háje, Erzo si, kde si? Erzo sa ti môže. Čo ste rozistýkol? Dobre, tí čo sú spolu, tak som ich mluvil, hej, takže každý je na našom Discorde. Yeah. Ale, no ako pravím, nemusíš mi volať, pripoj sa na Discord, máš tu pripnutú tú správu a tam ťa môžeme uvnúť aj na trošku pokecať, keď tak, alebo tak, chápeš. Takže jo. Dobre, na koho ideme? Purple. Alebo Grey. Poďme na týchto, čo sú hneď blízko ku nám takto. Ktorým smerom? Týmto? Týmto, tam. Áno, tam. Dobre, môžeme. Dobre, ideme na to. Lebo tam to je lepšie, no. Lebo potom odtiaľ nás rašnú. Chápeš. Jo, no, asi bloky. Jo, dobre, tak ja som spadol. Mne to neportol do hry. Brúchu kat. Aha, okej. Okay. Autobus nie. Počkaj, nie. Autobus, kamo. Autobus nehrá s nami. Uha. Nie. Tak to není dobré, ale no neviem, toto je nebezpečný divoký západ, takže neviem, či by niekto tiež úplne všetci prežili. Toto je aj proste, keď si naskrný, tak to je úplne vypnú. Poď bridžu ti, ja nechcem bridžu, veľu mám veci. Ne. Poď Grey. Dobre, beda už není. poď vypnú túto typka, s ktorým fajtím. Idem. Ide. Kámo, celkom ma drtí. Dobre, jeden down. No tu je druhý, poď. Dobre, pekne. Ver. Nice, kámo, ideme, bomby. Ešte asi kúpim lepší meč, ja kúpim dobrý meč a sorry, ja som kúpil helmu, tak si ju zober, prosím. Ďakujem. Jo, ja už helmu mám tiež, nevadí. To je v pohode. Okej, okay, dobre, guys, inak, ale prídete v pondelok, máte, ale budete mať, chápeš, čas, tak, keď budeme mať to. Ja, si ho aj vyhradím, kámo, kľudne. Grand opening, ty kokos, to bude brutálne, budeme otvárať celý ten server, mega sa na to teším, to bude mega, ti pravím teraz. Takže jo.
Pracoval som na tom posledný mesiac, každý deň veľa, veľa hodín, takže jo, dám sa na tom veľmi záležité, takže záleza, to sú tie kokos poviem úplne hovadiny, ja neviem, proste niekde sa to totálne zakúptam. Postel. Čo? Zastávam postel, že zastávam postel. Okej, okay, kľudne. Ja som sa zlakol, že prečo stojí takto, počkaj, ja neukping. Takto veľa, akože prečo stojí fishing rod, že 2. Už som si aj reálne trošku málo zvykol na tie eggy. Dobre, nepôjde k... Ne, jo, k nám nejdu, tak to máme chill pekne. No poď, poď si, poď. Aj. Či pomoc? Trošku drtím, ale možno pomoc by sa asi aj hodila, ako vždy. Dobre, ide, ježiši, idem. Preboha. Jo, ja vypínam dami seba, chudák. Kam si išiel? Ja som uping, ale to mačeta, alebo ja neviem, aká je to farba. Je, ty si pokračoval v tej stušeny? Jasné, jasné. Prú na tvoj list, okej. Dostaneš tam role supportera, to nemá veľa ľudí, aktuálne možno traja, jo, inak je len tento EFK, takže môžeme schodiť. Ja si musím dať väčšiu render distance. Jo, to sa hodí na takýchto minihraktorí. Kde je purple? Poďme na purple, to by mohla. Počkaj, to by sme všetkých vypomali. Nice. Tak to je veru nice, no. Ender čestka stojí goldy, dobre, tak to nemáme, to je škoda. Jo, niečo kúpime také za irony, čo by som mohol hodiť? Mám 4. Lucky block napríklad za 5, a tam ti môže padnúť legendary sword. Môže byť. Počkajme sa ešte teda na tento jeden. A kúpim ten lucky block. Takže som zvedavý, guys, čo si myslíte? Domov? Prečo domov? Ale môžem, potom. Jo, purple, dobre. Lebo idem na tých purple. Idem. Po ceste ešte vyzbihnem nejak ten stav teda. To nie je vôbec zlý nápad. Jo, počkaj, došli tieto bloky z tohto stacku, to je absolútne v pohode. Či prežijem, neviem, možno bude rýchlejšia cesta skočiť do vojdu, ale nevadí. Nie, to nebudem robiť, to sa u nás nerobí. My sme, jo, ježiš, tu je zase loutu. Dobre, nice. Keď sa pripojíš na Discord, tak povedz, ja ťa môžem aj múvnuť. Bude treba onedať ešte sa prihlásiť, čo je taká... akože tam budeš vidieť na... Jo, to bolo rýchlo. To som nebol ja. Jo, tak to smutné. Ja som tam nešiel pre istotu. Nice. Kúpim Lucky Block. Poď, otvor ho, poď. Nie, ja... No dobre, tak ukáž. Čo spadne? Dami. Ahoj. Vidíš, ty naplno využívaš výhody. Mohli by sme spraviť giveaway inak, no. Jo, spadol Potion of Heal, Instant Health. Jo, tak to je nice. Dobre, to lebo to je aspoň tá výhoda VIPčka, že keď napríklad ideš na jet a zatiaľ Quick sa ťa move preš, tak si sa potom môžeš naspäť move. Zozadu, som mega low. Ja som mega low. Ktorí nemajú VIPčka, alebo nevidia, čo to je. Ide nám asi ničiť postel, ide nám ničiť postel. Ja mám pol srdiečko, kámo, ja som mŕtvý. My sme mŕtvi, ne? 330 sub. Hej, To strašné kombo, poď Quick sa, dáš ho. On dostal strašné kombo odo mňa. On musí byť low podľa mňa. 130 subov. Zberateľov. Hej, tak to je nájsť, díky moc. To sme dneska dali možno takých 4. Kámo, nie, on stáva heal. Je down. Kámo, ty si legenda, jez, on to teraz nestiel. Jo, 330 subsy, no tak to je fakt mega. Díky moc, veľmi z toho cením. Aktuálne máme road to... tých, online, čo tu máme, 400 subs a tu budeme mať onem, giveaway, budeme mať event, akože mali sme už za 300, ale to, nebolo to podarené, bolo to veľmi zle, nebol som pripravený, ale teraz sľubujem, že to bude 100x lepšie a spravíme za 400 znovu giveaway o event, o VIPčko na SGčkách alebo na Coplay, to ešte uvidíme, minulo to bolo, že podľa výberu, ale to asi nebude, tak to neviem, to ešte sa rozhodnem, to je ešte ďaleko, alebo aspoň tak vnímam. Ale určite niečo také to bude. Tak čo, nejdeme na oranžových? Lebo už idú. Jo, aha. Teda jeden minimálne. Jo, už ide. Prúd, ešte rýchlo. Lebo nemáme moc, aha, tak máme. Ale nevadí. Dobre, tak ja kúpim teda oné, Matildu a bloky. Lebo Matilda, ja to je dobrá vec, to proste tak vyplaší tých ľudí, chápeš? A môžeme ísť. Stáva hore. Stáva sa hore. That's why I have a fishing rod. Nice. Dobre. Dal si nejaký potion. Pozor, máš fishing rod? Idú na mne dvaja.
Dobre. Takže nemajú nejaký brutálny. Idem ti pomôcť. Ja nie, veď ja som hore, nie je to... Ja... Aha, no tak ja som rip. Ja som nevedel, sorry. Nevadí, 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 niekto budem gambiť, ono, nejako sa na ľudia. Ja nejako zaistím, no. Sa som nedostali tak skoro, chápeš? Dobre, ja zdrhám, ja idem ku ním. Ja idem ku ním, kávo, ja idem ku ním. Ja idem ku ním, ja bežím ku ním. Jeden ide asi ku nám, jeden ide ku nám. Oni musí... Bol týpek, za tebou týpek. Toto je so intense! Kámo. Let me live. Ja si akože dávam aj dosť fall damage a takéto veci. Kámo, ako? Kámo, máme asi popustili. Je rozmožno, že aj oni. Máme asi popustili. Skúsim ho vypnúť, ale nezaručujem Niči to. Niči posteľ. Máme posteli. Aj oni. Poďme. Co? Idem prečo. Ale takmer sme to dali, trošku tryhard, ale no. Dobre, aspoň sme zničili tú postiu, ukáž to bude, ako si na tom. Jo. Škoda. Veľmi zle. Vidno, no to nie je dobre. Bacha, ide ti už. A rýchlo kúpuj. Arbor nemáš žiaden, bacha. Nesiem to. Ja viem. To nesiem, lebo už bol blízko. Idete aj z druhej strany, kámo. Vystávaj sa hore, ak máš možnosť. Bacha, je hneď za teba, kámo. Už si mŕtvy. Rýpnom. Obklúčte, leťa. Sa nedá. Sorry. GG. Ale ty boli aj fakt dobrý, ale nechápem, jak ma mohla vypnúť, keď som jedal asi 3 komba. Mal ten istý, mal tie isté veci proste. Neviem, ale celkom v pohode to bolo za mňa. Dobre, Ideme niečo iné, napríklad Survival Games? Ideme na lobičko, dáme niečo nové, aj keď neviem, či... Vieš čo, dáme ešte jednu hru asi. Jo, dáme jedny SGčka a potom už asi ukončím aj stream. Pretože už streamujem celkom dlho a dnešný stream som bol fakt spokojný. Ako, máme to trošku také nestále teraz, akože dosť sa menia tí ľudia. Že je to také, neviem, predtým sme to mali, na začiatku sme to mali brutálne, sme mali, že reálne, že 15 ľudí non-stop. A teraz tu máme, že to skáče tak, ono z 8 na 12 a tak. Ale to je stále v pohode, to je dobré, veľa ľudí sa takto ani ďaleko nedostaje, väčšina, takže stále som na to mega rád, ale jo, musíme to vylepšiť, takže. Neviem, kľudne napíšte, čo by sme mohli také vylepšiť na streamoch, trebárs, ja neviem, možno nejakú hudbu by ste chceli, alebo tak, takže. Teraz nedávno som pridával botov, ale nejako mi to nefunguje, tak ani nehovorím, nech to používate. Ale jo, to potom... Jo, ja mám mega dobré veci, kámo. Tak poď sem. Kámo, ďakujem. Poď sem. Dobre, ďalší, kámo. My ideme bomby, actually. Oh, aj prúd, kámo, toto, my sme nalútení. Máme šípy? Nemáme šípy, nevadí. Čo? Ja mám strašne robiť ľudia, aha, tu je týpek, vieš čo? Kámo, ne. Ty nemôžeš nič. Co? No, počúvam. Že keby ti niekto poslal donate 5 eur, streamoval by si o 15 minút dlhšie? No akože, ak by to si ten donate žiadal, tak hej, ale... Ak by som teda nemusel, dneska úplne nemusím, ale chcel som ešte točiť jedno video, ktoré akože yes. Nejakú uputávku. Alebo o niekoľko dlhšie proste. Tak dnes, hej, dneska je to v pohode, ale... Ale nie, nechcem byť úplne nejako zapredaný, chápeš, no. Ale hej, v podstate... Počkaj, čo? Ja sa teraz nedostajem naspäť, ja musím čakať až kým... Ne, ja som tam nemal skákať, ja som nechápal, že prečo to zabilo tam. Kámo, ja som mŕtvý. Ja... Som tiež asi mŕtvý. Ja sa odtiaľ to nedostanem, kámo, ne. Sakra, kámo, ne. Ja sa odtiaľ to nedostanem. To som pokašľal, actually, to som dosť pokašľal, no. Ja žijem ešte takové, dávaj novú hru. No ja tiež žijem, ale ja som na kraji oceánu a keď do neho skočím, podľa mňa to ma zabije, nie? Nie. Asi, neviem. Ja toto nehrávam vôbec, takže... Neviem. Tam má ten cápek loot, tak môžem ísť actually... Jo, som vo vode a zabijem to, no takže ja som mŕtvý. Som mŕtvý. Taký dobrý začiatok a taký zlý koniec, no čo už. Neviem tak, hej, dneska by to platilo, ale... Nie, nechcem zaspovedať, chápeš, že oné, jo. Ale, berme to ako otázku, berme to ako zaujímavú otázku, jo.
Takže, yes. Dobre, ja ešte idem spektovať, ono je túto nášho krásneho Tobáša, dúfam, že vyhrá. A autobus hrá tiež, no tak úplne, že idem pozerať autoba. Autobus sa. Veď to je ono, 100-krát zaujímavejšie, ako pozerať nejakého Tobasa, chápeš? Ja to robím, ja si to snažím sa dostať z bludiska, takže v pohode. Jo, ja tak ja ti poradím. Reálne? Dobre, áno, to rovno, nie, to je zle, naspäť vráca, doľava, rovno, ďalej rovno. A doprava, asi vonku. Jo, ďakujem. Nice, pekne. Máme 4 respektom. Prosím? Kebyže pošlo len donate 5 eur, tak nestreamoval by si aspoň o niečo. Na to som už odpovedal. Kebyže niekto pošle. Na to som už odpovedal. V podstate takže hej, nie. Ale muselo by to byť stihnuté a ja neviem fungovať, ale ja nechcem odpovedať na takéto otázky. Že 5 eur už mám akože pripravených v kapse, ja už iba čakám iba na tvoju odpoveď. Ako, áno, streamoval by som, ale proste nie, nepáči sa mi toto, tento princíp. A prosím, daj tam aspoň nejaký ony, keď už to chceš robiť, no tak daj tam aspoň nejaký ony, vieš, text. Lebo netuším, ako to funguje. Dúfam, že to hovorí. To chcem otestovať práve, či to bude hovoriť. Takže jo. Každopádne, guys, máme 25 lajkov, to je mega, díky moc. Počkaj, čo to je už? Oh, 7 death. Meč. A autobus je mŕtvý, no tak jo, on tam zomrel, škoda. Tento v strede ho vypol, tak kámo, vychoďte na to v strede, vychoďte na to v strede. Kámo, dobre. Poď a teraz, chodí rýchlo, mám malá hlavu, určite to vás kolo. Dostal nejaké hity a to vás je to tvoja príležitosť, kámo. Poď, nie. Počkaj, čo? Nie, toto, To Mimino 11 vyhral. Ejo, počkaj, to je Mimino? Je s nami v party? Lebo on tam bol aj pred chvíľou. Party list. Nie, ale neba, nie. O, nie. Nepolívovali. Dobre, takže ideme na lobičko. Autobus, čau. Dáme vám party warp. A yes, dobre. Takže toto by bolo pre dnešný stream všetko. Díky moc, že ste sa pozerali. Vidíme sa zase zajtra. Pixo, sorry, že to ruším. Nechcel si nehodou predložiť stream. Za donate? Ale to nebol. Aha, takže asi nič. Rip. Ja, toto je evil. Neviem, to sa mi... Dobre, to je jedno. Dobre, takže toto bolo pre dnešný stream všetko. Díky, že ste tu boli, že ste pozerali, tak to ma podporovali. Bolo to fakt mega. Taktiež odporúčam pozrieť si moje posledné video, lebo to bolo fakt mega. Myslím, že je celkom v pohode. Taktiež mám v pláne ich robiť viacej. Budúci pondelok o 1:00 bude stream. Bežne pondelky nie sú streamy, ale bude stream v ten pondelok, kde budem spolu s Nikom otvárať ten server, ktorý robíme. Akože... V podstate nie, teraz na ňo nejdeme na neho, tam odtam zverejníme IP, všetko sa tam bude diať, takže jo, odporúčam sa tam ísť pozrieť. Ne, autobus ne, no škoda. Takže odporúčam prísť pondelok do 1:00 na stream, bude približne do 3:00. A jo, bude to mega, otvoríme server náš nový, namakaný, takže jo. Toto by bolo pre dnešný stream už naozaj všetko, díky moc, ono, mali sme tu donate, čo určite za 10 eur, čo určite pôjde na nejaké mega veci. Zajtra sa rozviete ešte tiež nejaké nové info. A dobre, toto už je pre dnešný stream naozaj všetko, pre dnešku sa s vami lúčim.